Ahoj Natalka, vitaj u mňa v podcaste. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Teším, teším sa <laughs> a ja sa teším veľmi. <laughs> ja už len počas prípravy na teba som sa dozvedela toľko hodnotných informácií, keď som si prechádzala už tvoje rozhovory, ktoré si kedy urobila, alebo tvoj Instagram, tak verím, že tak ako to pre mňa bolo prínosné už len to čítať si o tebe a pozerať si ten Instagram, tak bude aj tento podcast prínosný pre ľudí. Ja by som sa chcela dnes s tebou baviť o tvojej ceste, o tom, ako si sa z Natálie v roku 2016, ktorá promovala HMK a novú kolekciu oblečenia na Instagrame a na svojom fashion blogu, dostala k Natálii teraz o pár rokov neskôr, ktorá na tom istom Instagrame píše o tom, ako to isté HMK pred tých pár rokov šije svoje oblečenie v hrozných podmienkách, šího ľudia, ktorí sú na pokraji svojich síl, za úplne minimálne platy, ako znečistuje tento priemysel, napríklad toho Hajmka životné prostredie. Čiže chcela by som sa povedať o tejto tvojej ceste, že ako sa to všetko udialo z tej jednej Natálie na tú, na tú novú Natáliu. A na začiatku by som ale uh, sa ťa chcela opýtať takú vec, čo sa pýtam každého mojho hostia, aby mi sám povedal, ako sa on vníma, že kto on je, kto je Natália. No ako si už rozprávala teraz tých prvých úvodných pár minút, už mi napadlo strašne veľa veci, čo ti chcem povedať. To, to, to je správne, to, to na, si tu dobre. Pripravte sa na dlhý podcast. No ako by som sa opi, opísala? Uh, opísala by som sa, um, viem, že sa to pýtaš ľudí, aj som dneska ráno si povedala, že by som sa na tým mohla zamyslieť, že ako sa Pripraviť ma opísať ani nie, že pripraviť si. Ja budem, úplne, budem sa snažiť čo najúprimnejšie, aj do hĺbky to opisovať, čo si nebudeš asi vystrihovať. Ale vystrihovať. Si, to bolo moc dlhé, tak to vystrihneš. Uh, ja chcem len povedať, že uh, je veľmi ťažké pre mňa opísať, že čo som, lebo ja všetko, čo robím, je vymyslené povolanie. <laughs> Mhm. Akože nie, že vymyslené, ale to, že sme napríklad, že mali podcast, alebo že mám vlastné ozetko, že máme ďalšie vlastné ozetko, klimaťa potrebuje, že vytváram vlastne obsah na sociálne si siete, môže sa to nazvať, že greenfluencer, aj keď ľudia úplne nevedia, čo to znamená, ale v podstate, že tvorím obsah ohľadom environmentálnych a ľudskoprávnych vecí. A, takže ono je to veľmi ťažko opisateľné. Takisto environmentálna aktivistka, to sú také tie nálepky, že čo mi nejak ľudia dávajú, keď napríklad teraz som pred týmto podcastom mala jeden rozhovor a tiež som ma na začiatku opýtali, že ako mi tam majú dať do titulkov, že čo vlastne som, tak aby to ľudia ľahko chápali, tak buď tak influencerka alebo environmentálna aktivistka. Ale ja by som sa popísala inak. Len toto sa snažím pomenovať pre ľudí, ktorí napríklad môj zubár, on sa ma stále dokola do, pýta, že čomu sa venujem, čo vlastne robím, že ma videl v správach, ale že chce nejak... Chce uchopiť to, aby ma mohol nejak zaškatulkovať. Že, vieš, keď si právnička, lekárka, tak teda je to proste také jednoduché, ale je ako keby viacero tých aktivít. Ale keby som sa ja mala sama popísať, že ako sa cítim, tak sa snažím, aby ľudia si nejak zvedomili uh, aj seba v tom prostredí, ale aj to prostredie, ako reaguje späť na, ich, na nich samých. Takže možno nejakže uvedomiť si uh, seba. Mm -hmm. Ty si povedala, že vymyslené, vymyslené povolania. A potom si vymenovala tie veci, ktorým sa venuješ. Ale to nie je, že vymyslené povolania, to sú veci, ktoré si, si ty sama. A nie, že vymyslela, ale... Um, lebo to je... Teraz je ten svet ponúka strašne veľa príležitostí ľuďom, že môžeš robiť vlastne, čo chceš. Môžeš byť úplne kým chceš a máš na to, proste každý má na to milión príležitostí. A to nie je ani, že vymyslené, ale akože keď teraz si to tak povedala, tak som tak na tým zamyslela, že vlastne tie všetko, čo robím je také vymyslené. Že nemám toho šéfa, nemám takú tú presne, ako si povedala, že pozíciu, že právnik, lekár, alebo takú tú klasickú mm normálne povolanie, ale presne, že robím m, tiež plno takých, akože m, povedzme, že vymyslených. To je dobre, to si zapamätám. A to vymyslené uh -huh. nebolo pejoratívne uh -huh. vymyslené. Áno, ja, ja rozumiem, že, nebolo, že to nebolo tak. Ale že nie je to ešte tak, ako za, zadefinované v tej spoločnosti, že byť green influencer je nejaká pozícia ako uh -huh. právnik. Uh -huh, uh -huh. Presne. Uh -huh. Ale ty si robila počas svojho života aj také tie nevymyslené veci a to bol napríklad modeling. Že ty si sa na ten Módny priemysel, ktorému sa teraz venuješ, počas svojho života dokázala pozrieť z rôznych uhlov. A jedno z toho bol modeling, cestovala si po svete, robila si to veľa rokov. Mňa by zaujímalo, ako táto profesia uh, vplývala na to, ako si vnímala ty seba a svoje telo. Mhm. Do tohto tiež ešte skočím, že pre veľa ľudí je modeling vymyslená práca. Ja Aha. som vlastne celý život robila niečo, čo ľudia nechápali, že robím. Nechápali, čo je modeling, mhm. že či som vlastne prostitútka alebo... <laughs> čo vlastne robím. Potom som robila stylistku, to tiež veľa ľudí nechápalo, že či len chodím po obchodoch a nakupujem. potom som študovala módu, veľa ľudí si myslí, že som šila, aj keď som študovala branding a venovala som sa udržateľnosti, takže zošitím to samotným nemalo nič spoločné. A teraz robím toto, čo robím. Čiže celý život prechádzam takými fázami, že od vymysleného k vymyslenému. Že stále musíš vysvetľovať ľuďom, že čo áno. vlastne robíš. Áno, našťastie som obklopená ľuďmi, ktorým to vysvetľovať nemusím, čo mi veľmi samozrejme psychicky pomáha, ale čo si sa opýtala, že aký som mala vzťah ja k svojmu telu. No, ako na teba uh, vplýval ten modeling na také mladé dievča? Modeling je náročný uh, vo veľa veciach a veľmi záleží na tom, ako sa ty s tým feedbackom, ktorý dostávaš, vysporiadaš, lebo teba non-stop niekto hodnotí. Ty ideš na casting. Um, ľahšie to bolo v tých štátoch, kde rozprávali po anglicky a veľakrát tá komunita v rámci uh, fashion priemyslu je internacionálna, takže rozprávajú po anglicky, ale bola som aj v krajinách, kde samozrejme napríklad v Taliansku, v Miláne ma hodnotili po taliansky, ale vždy som mala to šťastie, že z mojej agentúry niekto bol buď lokálny alebo poznal ten jazyk, takže ja som sa už o sebe dozvedela, že mám prasačie líčka, že vyzerám jak nepodarený albín, akože rôzne veci a presne aj o tom Prevná. som točila jedno reelsko na môj Instagram, že je strašne vtipné, že ľudia si myslia, že existuje jeden ideál krásy, ale že mňa v každej krajine nejakým spôsobom hodnotili a ja som veľmi rýchlo pochopila, že v každej krajine, štáte a dokonca niekedy aj v mestách rozličných v danom štáte je ideál krásy úplne iný. Takže my, ak by sme ho chceli splňať, lebo neexistuje, ale keby teda si myslíme, že existuje a chceme ho splňať, tak my pri každej ceste do zahraničia, niekedy do iného mesta v rámci jedného štátu, by sme museli sa meniť podľa toho ideálu. Čiže to je úplne šialené. A ja našťastie som veľmi rýchlo pochopila, že... Lebo na niekoho to môže pôsobiť tak, že si povie, že s ním je niečo zlé. Čo no, samozrejme, že nie je dosť dobrý. Že nie, že nie je dosť, dosť, dobrý. vlastne pre nikoho, lebo v každej krajine chcú od teba niečo iné. Tak viem si predstaviť, že veľa dievčat presne si to bralo, takže nie som dosť dobrá vlastne nikde, lebo všade bol nejaký problém. On uh -huh. Ono je to veľmi metúce, lebo ty prichádzaš do modelingu s tým, že máš pocit, že ty si ten ideál krásy, pretože ideš robiť toto povolanie. Lebo to sa tu tak hovorí, že modelky sa považujú Prešne za tak. ideál krásy. Áno, ale následne sa ocitneš, dajme tomu, že až v takých troch dimenziách, ideš tam s tou myšlienkou, že ja som ten ideál krásy, preto môžem robiť toto povolanie. Lenže na castingoch a na rôznych uh, castingoch alebo v agentúrach ti hovoria, že čo je na tebe zlé, všade je to niečo iné. Samozrejme sú krajiny, kde sa im na tebe niečo aj konkrétne páči, preto tam napríklad veľa pracuješ, ale je tam samozrejme veľa tej... Uh, kritiky a potom si ešte v tom normálnom svete, kde ľudia o tebe vedia, že robíš modelku, a oni sami modelky obdivujú. Mala som takých chalanov, čo aj na Facebooku alebo spolužiakov, že síce obdivovali modelky vo Victoria's Secret na tej obrazovke, na tých vyretušovaných fotkách, ale teba ako modelku už im vadilo, že napríklad, že na reálny život si moc chudá, ale v modelingu som nebola chudá a musela som chudnúť. Čiže si tak vytrhnutá z tej reality, že niekde ti v reálnom svete to vlastne nie je vyhovujúce, ale ani v tom modelingu to nie je vyhovujúce, takže nepatríš ani do jedného, ani do druhého. Ale ja som mala šťastie v tom, že ja som veľmi rýchlo pochopila, že to nie je o mne. Ja som už niekedy v 15 alebo 16 pochopila, že je to celé jedna veľká blbosť a začala som byť so sebou veľmi spokojná a trvá mi to dodnes. Že ja reálne nemám hambu v tom, že keby som mala teraz výražku medzi očami alebo na lici, tak by som sem aj tak prišla možno by som si ho ani nezamekapovala. Že ja som reálne spokojná sama so sebou. Čo hovorím preto, lebo veľa žien si neuvedomuje, že sa to dá. Poviem príbeh, veľmi rýchly. Išla som uh, túto kúsok od Trnavského, tam je taký podchod a v tej pasáži bola nejaká pani, čo robila anketu že sa pýtala ľudí okolo idúcich. A ja som mala v ten deň veľmi dobrý deň a som si, mala som aj čas, tak som si povedala, že jej pomôžem urobiť tú anketu, lebo ona možno, že dostane zarobené za to, koľko ľudí vyspoveda, som si tak povedala. Tak som sa teda pristavila a ona sa ma začala pýtať, že keby som mala na sebe... boli tam nejaké otázky, či, či používam nejakú kozmetiku, bolo to akože takéto vram na beauty zamerané. A potom sa ma opýtala, že keby som na sebe mohla zmeniť jednu vec, či sú to, vymenovala tuším, že vlasy, postavu alebo pleť, že čo by to bolo. A ja som jej na to iba tak povedala, že ja by som nič nezmenila, že ja som, ja som v poriadku, tak jak som, že som so sebou spokojná. A ona sa tak na mňa zapozerala a ja som nechápala, že či je vlastne nahnevaná na to, že som nepovedala tú jednu vec, ktorú ona chcela, že aby sa tam niekde odškrtla. A ona, že vy ste jediná, ktorá toto povedala. Že ja som všetky ženy, čo som dneska spovedala, mi povedali, že všetko. A teraz sa pýtam, že kde sme sa to ocitli, že sme so sebou tak nespokojní, čo i samozrejme úplne priama úmera s tým, že ako konzumujeme produkty, lebo ono, ja som si na začiatku myslela, že to má ten environmentálny sociálny dopad a že my to nejak robíme. Samozrejme som vedela, že je to podvedome, ale až tak som si to veľmi nespájala s tou psychikou a myslela som si, že keď ľuďom predostriem tie environmentálne a sociálne faktory, že to sa u nich hneď zmení a začnú sa tiež tak správať, ako som ja tú zmenu u seba pocitila. A potom som pochopila, že ono je to veľmi psychologicky naviazané. A že to taká psychologická hra je od tých firiem. Ja som teda, ono je to vtipné, lebo ja som pracovala aj ako stylistka so známymi osobnostiami. Potom som robila modelku, čiže som videla ten priemysel z tej opačnej strany. A potom som študovala branding, kde sme sa vlastne učili, ako ľudí oklamať, aby si ten produkt kúpili, aby uverili tým hodnotám, ktorá tá značka prezentuje. Lenže tie hodnoty fungujú len tak, že ja si teraz poviem, že ja budem značka, ktorá podporuje... Uh, všetky krivky žien, a to si len poviem, ale to nevychádza žiadnej akože reálnej hodnoty. Čiže sme sa učili to, že ako predať 150 eurové tričko, ktoré zloženieš za 10, za tých 150 eur, že vytvorí ten obláčik okolo toho, aby si človek povedal, že ja si zaplatím, doplatím si tých 140, lebo tá značka mi ponúka nejakú uh, hodnotu, iba v rámci mojej predstavy a ich predstavy, ale ja si tie hodnoty tej značky za tých 140 eur dokúpim. Čiže ja, keby som mal tých 10 eur, tak mám len produkt, mám len tričko. Ale ja si za tých 140 eur navyše, za tých 150 dokopy, dokúpim tú predstavu o sebe, ktorú mi ponúka tá značka. Čiže som úspešná, uh, asi dobre vzdelaná, zabezpečená, inteligentná, a môže to byť, pokračujeme týmito. Teraz, keď prirodami. si toto začala hovoriť, mne takto v hlave, že na to sa chcem opýtať, na toto, toto, toto. To. Vieš, že toto napríklad, čo hovoríš, to mám poznačené ako e, tie luxusné značky, že presne ako... E, ako to vlastne funguje, že či je teda luxusná značka zárukou kvality, ale k tomu sa teda ešte mm -hmm. dostaneme. Ale ešte, keď sme pri tomto modelingu a tomu vnímaniu, pri tom vnímaní seba, mňa by zaujímalo, ako ty, ako 15-ročné dievča, ktoré bolo vystavené takémuto tlaku od tej... Um, od toho biznisu, v ktorom si sa nachádzala, sa dokázalo takto zmieriť s tým telom, pretože, alebo s tým, s tým tlakom, s tým, že od teba stále chceli niekde, aby si bola nejaká iná a presne to, že potom si prišla sem, tu si bola zase na nich príliš chudá, že vlastne nikdy si nikde nesplňala uh, to, čo od teba požadovali tam, kde si práve bola. Lebo veľa dievčat má aj, dajme tomu, dvakrát toľko rokov, majú 30, majú 40 mm. a stále nie sú so sebou vyrovnané a stále majú pocit, že musia naplňať nejaký ten vymyslený ideál krásy. Uh, ako si to ty urobila, už taká mladá? Ako si sa dokázala cesto tak preniesť a prepnúť do toho, že ty si so sebou úplne spokojná, že keď sa ťa pani v podchode opýta, čo by si na sebe zmenila, povieš nič. Máš nejakú radu pre dievčatá, ktoré tam ešte nie sú? Ja si vôbec nemyslím, že je to vekom a myslím si, že to čisto tým, že my sa na to pozeráme zle. Uh, pozeráme sa na to tak a pýtame sa samých seba, že čo môžem urobiť, aby som dosiahla ten ideál, to, ako si myslím, že spoločnosť uh, chce odo mňa, aby som vyzerala. Ale my sa nikdy nezamyslíme a myslím si, že je to určite aj kvôli tomu, že tí ľudia nemajú tú skúsenosť. Tým, že ja to sam vidím z tých rôznych povolaní alebo štúdy, štúdy, akože v mysle, že som študovala na vysokej, uh, že som to videla v, zo všetkých tých uhlov a nemyslím si, že to bežný človek dokáže uvedomiť, lebo on napríklad nevie toto, čo som povedala s tými štandardami krásy, krásy, že v každom štáte, v každom meste to môže byť inak. Že niekde som mala moc veľké oči, v Číne som naozaj musela žmúriť 8 hodín na fotenia, úplne ma z toho boli oči, moc veľké pery, že mi make-upovali tú hornú časť a zvýrazňovali len ten stred, lebo som na nich bola moc výrazná, moc vulgárna. V Japonsku som bola zase príliš na nich taká ženská, tak som mala iba fotenia spolu s mužmi. V Paríži som ani nemohla ísť, lebo som mala moc veľké miery, čo samozrejme ja som ani nemala 90 60 90 to som mala ešte menej, ale aj tak som na Paríži nebola dostatočne chudá. V Miláne som bola príliš nízka, tak tam som mohla len jar leto kolekcie predvádzať alebo fotiť, lebo mám 175 cm. v LA som na nich im veľmi vadilo, že som mala krátke vlasy, lebo tam sa vtedy nosili také aj umelo predĺžené. Alebo mala som málo sledovateľov na Instagrame, tam sa ťa hneď na castingu opýtali, že koľko máš sledovateľov, a na základe toho sa išlo ďalej. Takže v každom štáte tam bol nejaký iný problém. Ale čo som chcela povedať je, že uh, ja rozumiem tomu, že tí ľudia nemajú túto skúsenosť a kým to nepočujú na rovinu povedané, že takto to v tom priemysle chodí, toto sa naschval robí na to, aby sme vás oklamali, aby ste zaplatili za ten produkt viac, tak až tedy si možno človek povie, že aha, ešte myslím, že ono, nemá ti to ako dojsť, lebo aj keď si to možno, že ti to napadne, tak si samo seba zruší, že to je blbosť, že to by nerobili, alebo je, že veľa ľudí žije v, tak, v takom tom, že uh, automaticky to, čo ti tá značka o sebe povie, napríklad aj tie environmentálne snahy, že asi by nám neklamali, alebo asi by nemohli až tak klamať, že určite to niekto niekde kontroluje a pritom nekontroluje. Vieš, že ľudia majú ako keby také naivné predstavy, ktoré si neoverujú a sami seba hneď zrušia, pritom hneď, keď im to napadne. Takže uh, nie je to ich chyba, to som tým len chcela povedať. Ale kedy mne to došlo, vyslovene si pamätám ten moment, kedy som si povedala, že to je fakt blbosť. Už som bola taká naštrbená, že už tam bolo viacero takých situácií, čo ma k tomu viedlo. Ale ja som v Miláne bývala s dvoma babami, teda s viacerými, lebo tam na tých apartmánoch nech jedna z aj sedem. To bol taký tábor. Ale bývala som tam s dvoma babami, ktoré som považovala za úplný ideál krásy. Uh, to bola jedna Maďarka, tá druhá už ani neviem, odkiaľ bola, ale viem, že som sa na ne úplne pozerala, že bože, že tie sú nádherné, že keby som takto vyzerala, tak určite som poprvé, že so sebou spokojná a po druhé, že určite by som veľa pracovala a klienti by ma vlastne milovali. A ja, ja, som, keď som tam prišla, tak som s nimi začala chodiť na castingy a videla som, že aj ich tí klienti, že na nich im zazvadilo niečo iné. A keď som sa s nimi potom bližšie spoznala, lebo keď s niekým bývaš mesiac, dva na apartmáne, tak sú to už také, že priateľstva. A keď som videla, že oni majú so sebou problém, že tá talianka napríklad mala brutálne komplexy zo seba, že bola príliš vysoká, že každý chlap, to je zase to, že chlap mal byť vyšší od ženy, tak toto riešila. A potom tá druhá baba zase riešila a svoju postavu od pasa dole. Akože mala zo seba že strašné e, mindráky alebo nejaké komplexy. Takže e, vtedy som si povedala, že také tieto dve baby, ktoré ja som subjektívne samozrejme považovala za úplný gol toho, ako by som mohla vyzerať. Majú tiež tie isté problémy v tom bežnom živote, že same seba vidia nejak skreslene, inak ako ich vidím ja. Plus na tých castingoch sa im tiež, k ním prichádza ten istý feedback, len samozrejme v niečom inom, ale tiež tá kritika. Tak tej som si povedala, že tak toto je riadná blbosť. Že to, čo sa na, na nás snažia ušiť, že my tu ideme ako modelky promovať ideál krásy, ale same máme poprvé so seba mindráky a podruhé same nás negatívne hodnotia. A ešte aj na tých fotkách sa na seba nepodobám, lebo my zmenili uh, tvárpier, uh, obočie. Že ešte aj tá fotka je falošná, na ktorú sa ja vlastne pozerám. Mm -hmm. že, a mám si zvykať, že to som ja, ale vlastne nie som. To som ja plus Photoshop. Robilo sa to často? To, na to som sa presne chcela opýtať, že tie fotky, ten výsledok, keď si videla ten výsledok, tak ty si sa tam spoznávala, že bola to realita, alebo naozaj každá tá fotka bola vyfotoshopovaná, že dorobili niečo, niekde ubrali a podobne. 99% to bolo upravené. Akože samozrejme boli nejaké menej, že e-shop alebo boli nejaké naturálne fotenia, kde ten fotograf vyslovene chcel zachytiť teba takú, ako si, aká si ale na väčšine fotiek to bol že úplný Photoshop. E, ty vlastne máš normálne napríklad, že porový, môj priateľ je fotograf, takže ešte to vidím aj z toho úplne iného pohľadu. A on tiež, keď fotí ženy veľakrát, tak presne mu hovoria, že... A toto mi prosím ťa potom vyretušuje, aj celebrity by si sa čudovali slovenské, že mu pošlú naspäť fotku, že toto nie je dostatočne upravené a pošlu mu nejakú, akože čo majú napríklad cez aplikáciu FaceApp upravenú a že takto chcem vyzerať. Bože, a tak to tie, tie vidia. Presne. Tieto fotky na tých titulkách krásne a chcú sa tomu podobať, že chcú presne takto vyzerať. Presne tak a to som chcela ešte dokončiť, že ja vidím, ako ona aj retušuje, neretušuje fotky, on teda málo retušuje, teda pokiaľ to samozrejme tá osoba nevyžaduje, lebo nie vždy si sám sebe pánu, ale niekedy musíš niečo niekoho počúvať ale tam sa dá spraviť to, čo sa teda bežne v magazínoch robí, že ty máš porovitú pokošku, ty zoberieš štetec a ty to vyfarbuješ. Čiže ty úplne zmažeš to, že máš nejakú štruktúru tej pokošky a si tam len, že hladká. A potom sa na to nasadí zrno, aby tá fotka nebola úplne vidieť, že to je úplne hladké, ale tebe vlastne úplne vymažú celú štruktúru pokožky, Čiže si Prepač mikrofón, si úplne, úplne hladká. A dajme tomu, že úprava, že boky, že mi zužovali, alebo stehna, že mi zužovali. To, sa, to je jeden klik štecom. To si človek neuvedomuje, že tam je normálne tool. ty iba takto potiahneš a zrazu máš boky o 10 cm. No ja v mojom najhoršom životnom období, kedy som, lebo ja som 13 rokov trpala poruchami príjmu potravy a počas toho najhoršieho obdobia, kedy som uh, už bola v takom kolobehu nejedenia a záchvatového prejedania, tak som uh, mala úplne, že najviac v mojom živote, že mala som nejakých 87 kil asi. A to som bola akurát v Indonézii 3 mesiace a ja som si vtedy každú fotku retušovala. Lebo to bolo, že ja som okay. sa na tú najvyššiu váhu dostala, že mňa reálne nikto vtedy nevidel, lebo ja som bola tam. Presne to, že je to jeden klik, že máš proste jeden presne tool, ktorým vieš si zväčšiť a zmenšiť, čo len chceš. A ja som reálne, že každú fotku retušovala, aby nikto nevidel, ako ja vyzerám. Čiže reálne ja som bola, že najnešťastnejšia na svete. Vyzerala som hrozne, bola som fakt, že som sa necítila zo sebou vôbec v poriadku, vôbec som sa necítila dobre. A a s tými kilami navyše, ale ľudia to nevideli a z Instagramu si povedali, wow, aké úžasné, ona žije 3 mesiace na a ešte aká je krásna, aká je opalená, aká je chudá, všetko, no lenže tak to nebolo. A to je opäť to psychologické, mm -hmm. že ty si tak nevyzerala, ale ľudia ale si to mysleli. Ale si aby tí ľudia, ktorým ano. ukazuješ tie fotky, že aj tak si to postovala, lebo niekto by mohol povedať, že tak nebudem postovať nič, lebo mm -hmm. nevyzerám tak, ako by som chcela, ale ty si chcela, aby aspoň niekto uveril tomu, ano. že vyzeráš tak, ako po A uveril. Fotky. To je strašne smutné inak. Je to, je to strašne smutné. Mm. A smutné je to, že to bol rok 2015 asi, alebo tak. Uh, a teraz, o koľko rokov neskôr, sa to deje stále, deje sa to vo veľkom. Teraz tých influencerov a ľudí, ktorí sú napríklad na tých sociálnych sieťach takí aktívni a sledujú desiatky tisíc ľudí, tak to robia stále. A stále tie dievčatá si myslia, že to, čo vidia na tom Instagrame, je realita a tomu sa chcú podobať. Ja si myslím, že je úplne jedno, čo to budú sociálne médiá alebo magazíny. Vieš, v minulosti to boli presne, že si si plagát nejakej celebrity nalopila na stenu, alebo si sa pozeral do časopisu. Ono, kým ty s tým sama nebudeš vo vnútri vyrovnaná, tak si nájdeš to miesto, kde sa necháš ovplyvniť, lebo ty hľadáš niečo, čo ti ukáže, že takto to má byť, aby si to vedela nasledovať. Mm -hmm. Ty si spomínala uh, pred nejakou dobou to, že, uh, že nás tie značky ako keby klamú. V čom, čo je to, v čom nás klamú a čím sa nás snažia donútiť, aby sme si napríklad to oblečenie kúpili a ako tento celý módny priemysel na nás pôsobí, ako pôsobí na naše sebavedomie a na to, ako sa my vnímame. Mnoho ľudí si neuvedomuje, že odevný priemysel, módny priemysel využíva ilúziu. Lebo keď niekto povie, že už niekedy vieme, že pri nejakých iných reklamách, produktoch, že napríklad sprchový gel pre mužov, že steba teba spraví silnejšieho muža, ktorý jazdí na tom polonahy, na tom koni, na tej pláži. Tak áno, podvedome inak, keď my sme stále bombardovaní týmito reklamami, ty si reálne myslíš, keď si už to si povieš, že to je blbosť, ale dobre, vidím ten gel, vidím tam toho silného muža a teraz príde muž, ktorý možno má nejaké podrité sebavedomie, je v tom, v tej drogerii a zrazu sa pozrie na tie sprchové gely, a teraz, keď sa pozrie na túto značku, tak sa mu s tým spojí podvedome, že to som videl v tej reklame s tým silným mužom. A keď si mám vybrať z toho portfólia, nemám nejakú obľúbenú značku, len bádam, že čo by som si kúpil, tak si poviem, že tak toto bude asi fajn, girl. Čiže na, chcela som povedať, že to s tým, že ľudia majú pocit, že pri iných produktoch to je ilúzia, pri iných nie, ale vlastne si myslím, že podvedome uh, veríme tým ilúziám, či už je to aj pri strave, vieš, pri všetkom možnom. Ale ten odevný priemysel, modný priemysel, teda je založený čisto na tom, že tam je strašne veľa alebo to čo sa spýtalo že v čom nám klamu tak môžeme ísť do greenwashingu keď nám klamu o tom že robia niečo environmentálne a sociálne zodpovedné, alebo že ich produkty sa vyrábajú v environmentálne a sociálne zodpovednom prostredí, tak to samozrejme momentálne nebolo doteraz žiadno regulované. Až teraz prišla nová legislatíva z Európskej únie, ale samozrejme ešte, kým príde do platnosti, tak to proste potrvá. Čiže ten greenwashing je jedna vec, ale ty sa chceš asi baviť o tých ilúziách, takých tých uh, vizuálno. Áno, čo, uh -huh. čo vplýva ako keby na to sebavedomie toho človeka? No, tam je opäť viacero aspektov Uh, modný priemysel si vymyslel teda fast fashion v 90. rokoch, to bol prvýkrát menšnutý ten uh, význam toho slova a bolo to tým, že Zara sa chválila, super, že môžeme menovať značky, lebo teraz to môže byť veľmi konkrétne, Zara sa chválila tým, že od návrhu produktu až do finálneho produktu, keď ty ho vidíš na vešiaku v obchode, im to trvalo len 15 dní, čiže tá distribúcia bola veľmi rýchla celá. A to zapričenilo to, že uh, otázka, ktorú si tie modné firmy v tej dobe kládli, bola, že Uh, ako predáš človeku rifle nové, keď si u teba kúpil rifle, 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 dva týždne dozadu? A ako mu ich predáš znovu? No tým, že vymyslíš nejaký trend, hej, že sa musí niečím tá, tie rifle sa musia niečím obmeniť na to, aby si mohla znovu predať ten produkt, lebo on už tie rifle reálne nepotrebuje, keď si ich pred dvoma týždňami u teba kúpil. Takže sa vymysleli tie mikrotrendy, niekedy to môže byť naozaj, že 52 mikrokolekcií, teraz už nemáme, že fast fashion značky, už máme jak Shein, čínska značka, Uh, ultrafast fashion značky, ktoré každý týždeň pridávajú tisíce nových produktov na svoj web. Takže už tie trendy sa menia tak strašne rýchlo, že ty, ak to chceš splňať, tak musíš len vlastne non-stop nakupovať. A Te ja sa ani som... nestihne prísť a už je nová. No a nová to je kolekcia. presne ďalšia téma s tým, že ľudia majú pocit, že si naobjednávajú veľa vecí, vyskúšajú a potom vrátia naspäť, lenže tým, že tie trendy sa tak strašne rýchlo menia, tak oni si neuvedomujú, že keď to pošlú naspäť, tak tá vec sa už automaticky vyhadzuje lebo už to nepasuje do tej už je, momentálnej už je, mm -hmm. kolekcie. To je, to je ďalšia vec. Tam sú rôzne environmentálne sociálne faktory, neviem, či budeme mať úplne čas ísť do tohto hlboko. Ani by som to tým nechcela zaťažovať niečím, čo si, čo nech o čom sa nechceš ty rozprávať, ale iba odporúčam, že máme ten podcast Fashion Session, kde máme 42 epizóda, každá sa hĺbky venuje nejakej veľmi konkrétnej téme, že greenwashing, kapsulový šatník a, a tak ďalej. Čiže kto má čas a záujem, tak si to môže vypočuť tam, lebo to sú každá epizóda má asi 42 minút, takže tu by sme sedeli naozaj veľmi dlho, keby sme do toho chceli ísť. Ale pointa je, že tým, že sú tie kolekcie sa tak rýchlo menia a my máme nejaký sociálny spoločenský tlak na to, keď napríklad to vidíme, ja som to mala na strednej škole, moji spolužiaci to tiež nejakým štýlom sledovali a followovali, takže ja som samozrejme chcela byť tiež súčasťou tej mojej komunity, tej mojej spoločnosti a cítila som potrebu tiež takým štýlom nakupovať. Niekto mi teda určuje trendy, ja to budem sledovať. A tou odmenou za to je, že som psychologicky, sociálne prijatá, lúbená, že patrím, to sú také tie základné ľudské potreby a práve tie značky hrajú na toto, že oni vedia, že tá reward, tá odmena za to je vlastne to, že patrím. Čiže ja som patrila do skupiny ľudí na základe toho, že som menila tie trendy tak, ako sa to v tie akože meniť malo. A toto isté napríklad tie značky využívajú pri tom greenwashingu, že oni hrajú na veľmi silnú emociu a to je hanba, lebo každý z nás chce byť environmentálne zodpovedný. Nechceš robiť tej planetke, tým živočichom, tým zvieratkám, tým ľuďom zle. Takže oni presne hrajú na tento pocit a Uh, hamba je veľmi silná emócia v tom, že to je vlastne pocit, že ty nie si dostatočne dobrá. Je to strach o to, že nie si dostatočne dobrá. A presne na toto hrajú napríklad pri tom greenwashingu, že ti povedia, že táto kolekcia je vyrobená z udržateľných materiálov a podporuje ľudí a uh, dáva im, ja neviem, zaplatené uh, mzdu, ktorú si zaslúžia mať zaplatené. A ty potom tým nákupom sa vlastne máš ten pocit, že si urobila dobre, že si niekomu pomohla, ale keď si kúpiš inde, tak sa vlastne hambíš za to, že si spravila niečo zlé. Čiže je to celé veľká psychologická hra. A to ani nehovoria o luxusných značkách, tam to už funguje na mm -hmm. zase iných hodnotách. O, ty si vlastne vtedy dávno, pred tými neviem koľko rokov dozadu to bolo, začala teda písať blog, bola si nakupná maniačka, nakupovala si presne asi, aby si um, splňala, zapadla, aby ťa ľudia obdivovali, lebo ťa mm -hmm. obdivovali na tom blogu aj na tom Instagrame a súčasne si stále robila tú modelku a ty si počas tejto uh, práce, modelky, bola v Číne v továrni, kde sa toto oblečenie vyrába. Čo si tam videla a aké to pre teba bolo ten stred s tou realitou, že takto to nejako je a že nosíš to oblečenie, ktoré sa vyrába v takýchto podmienkach. Ja tento príbeh často skracujem, lebo nevždy mám priestor ho povedať celý a nemyslím si ani, že máme tu to toľko priestoru, aby som ho celý povedala, ale len ti poviem, že ktorú čas vynechávam, lebo... No, v skratke, ja som bola na dva mesiace v čínskom meste Guangzhou, kde som pracovala teda ako modelka, ja som pracovala... V rôznych štátoch a v Číne v Guangzhou je veľmi veľká produkcia práve moldy alebo odevu, takže sme tam chodili priamo na tie castingy do fabrik, to sa deje v mestách, kde máš priamo tú produkciu, dialo sa to tak veľej v Istambule, že oni ťa ráno naberú do veľkej dodávky a nosia ťa po castingoch celý deň. A väčšinou nás nechali prechádzať núdzovým vchodom východom, kedy sme išli na to vyššie poschodie, kde ten manažment na nás obliekol väčšinou naozaj bizárne kúsky zrovna v Číne a hodnotil, že na ktorej to vyzerá najlepšie, čiže sedeli tam nejakí takí dva namasúrení chlapí a iba tak odvrkli, že na tej, že tu budeme fotiť, alebo tá pôjde tu prehliadku, alebo záleží na že ten casting bol. No a raz uh, sme prišli na ten casting ako jedna z posledných agentúr, lebo samozrejme tam chodia všetky tie agentúry z okolia na tie castingy a nechali nás prejsť priamo tou fabrikou, kde sa to oblečilo produkuje, kde sa šilo. A to bol pre mňa ten šok, lebo otvorili obrovskú takú plechovú bránu, ty si vošla donútra a na jednej strane tie šičky pracovali, lebo 83% v odevnom priemysle sú ženy, takže väčšinou aj tamto boli ženy. A na tej druhej strane oni ležali vedľa tých šiacich strojov na tých drevených laviciach. A niektoré tam mali veľmi malé deti. A ja som nechápala, že prečo tam oni sú, ja som sa spýtala tej našej manažérky z tej agentúry, ona jediná vedela aj po čínsky, aj po anglicky, takže jej som sa opýtala, že prečo tam sú, že my, akože logicky mi to plynulo z toho, že my sa všetci ponáhľame domov, tak prečo tam oni ako čo zostávajú. A nešli domov za... A nešli rodinou. domov. A ona mi len tak odvrkla, tak akože až tak, nie že s úsmevom, ale ako keby, teda je to normálna vec, ja som potom zistila, že som bola ešte vo veľmi dobrej fabrike, ale že oni v tej fabrike žijú, lebo oni tie zarobené peniaze posielajú domov svojej rodine, ona často môže byť na druhej strane činy. To dieťa je s tou matkou v tých nebezpečných podmienkach, pretože v tej fabrike bolo neskutočné vlhko, zápach chemikálií, hluk, uh, tí z manažmentu mali uh, rúška, samozrejme šičky ani ich deti rúška nemali. Boli tam plesne, uh, nikdy neviem, ako sa to povie po cracks v stenách. Pokliny. Pokliny v stenách uh, a to by nebola prvá ani posledná nehoda, kedy naozaj tá budova buď spadne alebo vznikne tam nejaký požiar. Uh, vyslovene riskujú životy ľudia, ktorí bohužiaľ vyrábajú naše oblečenie momentálne. A ona mi teda povedala, že to je normálne, že oni tam proste žijú v tej fabrike. A ja som bola vtedy z toho v šoku a to, čo nespomínam, lebo je to moc komplikované na to, aby som to proste trvalo dlho, kým to vysvetlíš, je, že tá zmena sa u mňa nestala a neudiala vtedy keď som toto videla, lebo ja som si to nespojila s tým mojim oblečením, ktoré ja nakupujem. Lebo ja som predsa nakupovala v tých pekných obchodoch, v tých, kde mali tie pekné kampane, kde to bolo pekne pousporiadané, poskladané a závesené na tých vešiakoch. A mali tie krásne fotky s tými krásnymi modelkami. Presne. Mm -hmm. A my sme tam v tej Číne fotili škaredé veci, ktoré vtedy by si nekúpila ani na miletičke u nás. Že to boli vyslovene. ja som fotila na umelo vytvorenej pláži s umelou palmou pyžama, kde boli kačičky, autička. Bolo to veľmi také infantilné veci, alebo napríklad vtedy viem, že v Číne bol obrovský trend puša pod prseniek, ale to boli také puša, že to ti vytlačilo prsia až krku, vieš, že také obrovské výcpávky to tam malo. Čiže tam sme takéto divné veci fotili. Čiže ja som si to nespojila, že sa mňa to týka. Ja som si povedala, že bože hrozné, že tieto škáre devety sa vyrábajú v takých rôznych podmienkach. Až potom, keď som šla študovať na moju školu, tak až vtedy som si uvedomila, lebo oni nám hneď prvý týždeň pustili dokument, to už som stokrát spomínala ten... Ano, the, uh, ale the true je, cost. je, to dôležité, ano. je to dôležité pre celý ano, kontext, takže ano. musí to byť povedané. Úplne chápem, že sme sa bavili, že asi sa to niekedy budem mm -hmm. opakovať, že keď ste už počuli nejaký rozhovor so mnou, ale pre človeka, ktorý to vidí prvýkrát, tak bohužiaľ mu to dávalo zmysel, tak to musím spomenúť. A tento dokument do Čurkozy inak je zadarmo na YouTube, takže odporúčam si to pozrieť. A tam hodinu a pol, či koľko trvá, skončil a zrazu nám učiteľ vystúpil na to pódium pre tú obrazovku a povedal, že toto je odevný priemysel, ako je momentálne nastavený a vy ste ďalšia generácia ľudí, ktorá bude mať možnosť to zmeniť. A ty som sa tak pozrela, že aha, že to sa týka aj toho oblečenia, čo si ja kupujem tak vo veľkom. A teraz, keď hovorím, že som bola nákupná maniačka, to len znamená, že som si kupovala aj veci navyše, a že som mohla striedať, dajme tomu, trojo džínov, ale keď to porovnám dnešným kvázi nákupným maniačkám, čo teraz som videla, že jedna firma rozdáva za 200 eur oblečenie, proste zadarmo každému, kto nazbiera nejaké tekvičky, šín, čínska, to je jedno, tak už sa začne študovať, že, že ako, ako, to veľmi môže až klesnúť tá hodnota toho oblečenia, že vlastne žiadna není v našich mysliach a máme pocit, že, sa, že to len tak akože vznikne, ale bohužiaľ nie. No a ja som si až vtedy spojila, že ono sa to týka aj toho môjho oblečenia a vtedy som si povedala, som sa zaviazala, že už nikdy si nekúpim, vieš, taká nahnevaná, úplne sklamaná zo seba, že som to vlastne nevedela, že už nikdy si nekúpim nič vo fast fashion a držím ma to doteraz, lebo som našla toľko iných ciest ako na to, že to vlastne nepotrebujem. Mm -hmm. Ty keď si išla na tú školu uh, do Amsterdamu, ty si aký mala plán na život, že keď ju ukončíš, čo budeš robiť? Lebo asi z toho, čo hovoríš, tak už po prvom týždni v tej škole ti to asi narušilo ten obraz tvojej budúcnosti, že čo budeš robiť po tej škole. No vtedy sa veľmi spustilo... Um, ja mám v sebe taký v, zmysel pre spravodlivosť a mám to po mojej starke a po mojej mamine. Lebo moja mamina tiež celý život robí v rôznych neziskových organizáciách aj dobrovoľničku, no nie celý život, ale proste robí. Moja starka vždy, keď sme šli okolo niekoho, kto žobral a upredával notabene, vždy sme prispeli, vieš. A vždy ma tak učili, že, uh, že keď niekomu pomôže, že väčšinou tá radosť je ešte väčšia na tvojej strane ako na tej toho človeka, ktorý tú pomoc príjma. Vždy som k tomu bola nejakým spôsobom vedená a uvedomovala som, sa, že, uvedomovala som si aj sa, že to, ako žijem ja, nie je štandard a že mám obrovské šťastie a mám strašne veľa privilegií, ktoré veľmi veľa ľudí na tomto svete, aj v našom štáte, aj mimo neho nemá. Takže som sa snažila s tým pracovať a keď som sa to dozvedela, tak vo mne sa úplne všetko vzbúrilo. Ja som vtedy skončila s blogom, všetky spolupráce. <laughs> Prestala som vlastne robiť modeling uh, tak postupne a, a povedala som si, že toto, toto musím povedať ďalej svetu. Ja som vlastne vtedy Hneď, som sa to dozvedela, som si už plánovala videá, ktoré som potom natočila na YouTube, čo bol, sa stali strašne virálnymi, ale nerobila som to s tým, že to bude virálne. Ja som si reálne myslela, že to uvidí iné kolegy, nevieš, a tak, ale že aspoň niekoho ovplyvním, že tej som mal opäť tú teóriu, že keď ja jedného človeka zmením, tak to bude mať zmysel. Takže mňa to vtedy hrozne vlastne nahnevalo. A ja som bola v šoku z toho, že ako toto ľudia nemôžu vedieť. A potom som bola v šoku z toho, že aj keď to vedia, že s tým vlastne nič nerobia. A že pre, ako môžeme existovať. Tak, chápeš taký ten pocit, že celý život žiješ v niečom, že niekto sa o to stará, že niekto zaručuje to, že aby ľudia boli, že pracovali v bezpečných podmienkach, že mi to ani nenapadlo, že toto je možnosť, že takýmto štýlom robiť biznis a ešte byť v ňom veľmi úspešný. Že ja som mňa to úplne že prefackalo z každej strany. A ty si vlastne v tej dobe už mala celkom rozbehnutý aj Instagram, aj blog. Ako túto tvoju zmenu a to také otočenie uh, prijali tvoji sledovateľi, alebo však oni ťa sledovali kvôli tej móde, kvôli tým uh, fashion tipom a trikom a tým tvojim článkom a ty si zrazu sa úplne otočila. Uh, a ľudia, aspoň to tak vnímam, že na Slovensku strašne berú, to, keď zmeníš názor, mm -hmm. že si vlastne pokrytiec a že proste, že si pred piatimi rokmi si hovorila niečo a teraz hovoríš niečo iné a proste, že berú to ako niečo veľmi zlé. Popri tom príde mi, že ten vývoj tými rokmi vlastne je, je dobré zmeniť ten názor, keď dojdeš k nejakému uvedomeniu takémuto, ale ako to tí ľudia zobrali? Je čas ľudí, teraz mi aj prišla taká správa pred pár dňami, že ma táto dievča sleduje už od mojich presne odkedy som mala blog, čiže od mojich, neviem, 16, 17 a že sa jej hrozne páči, že ako sa to celé vyvíja dopredu. Čiže určite je nejaká časť publika, ktorá sa vyvinula so mnou. A keď som to začala riešiť, veľmi veľa ľudí ma prestalo sledovať alebo mi nejakým štýlom, či už komentári alebo správe dali najavo, že toto nie je úplne cesta, ktorou by som sa mala uberať. <laughs> že tá móda im vlastne vyhovovala to, že som len ukazovala outfity, že im to vyhovovalo oveľa viac. Ale ja som bola vtedy v tom hneve, takom tom, že ja tu idem zmeniť že celý svet. To som si nikdy nemyslela, to hovorím s Nácackou. A bolo mi jedno, čo si o tom kto bude myslieť. Že fakt som razila tú teóriu, že aj keď jeden človek, že mu to bude dávať zmysel, tak on to proste posunie ďalej. Vieš, že to je taký ten efekt tej pyramidy, že on to nikdy, toho domine, že on to nikdy neskončí. Že to, ten človek väčšinou, keď zistí tú informáciu, ja je z toho tiež taký nadšený alebo nahnevaný niečo, že tú emociu presunie za na niekoho ďalšieho. Takže mi to bolo jedno, čo si kto o tom pomyslí, ale veľmi dlho sa na mňa viazalo to, že ľudia mi hovorili, že, a, že ona robila modelku a bola nakupná maňačka a teraz sa presne zmenila a zo dňa na deň sa akože zobudila a teraz si povedala, že to bude robiť inak. A ja na to vždy hovorím, že to príde strašne vtipné, lebo keby som nebola modelka, alebo bola by som niečo iné, tak by to ľudia ani nespomínali, že ten modeling stále aj teraz som bola na jednej konferencii a ma tam predstavovali a tiež spomenuli to, že som modelka, čo už nie som 10 rokov ale že ten modeling je stále taký nejaký nejaká mystéria okolo toho, že ľudia majú pocit, že to treba spomenúť, že niekto niekedy robil modelku, ale ľudia tiež nevymenovali tvoje bývalé zamestnania, vieš, že to čo je za, za vlastne. A dobre, ale keď to ľuďom príde zaujímavé, tak chápem, len tam to bolo v tom negatívnom, že ako keď robila toto, tak môže robiť toto. A to sa pýtam, že keby že som, neviem, automechanik, tak ma nemôže zaujímať Nemôžu ma zaujímať ľudské práva? Vieš, ako, ako sa to vlastne vylučuje, že keď robíš nejaké povolanie, ťa nemôže zaujímať nejaká téma. A hlavne uh, je pre mňa dôležité vedieť to, že človek tie informácie nemá od narodenia. Ja keď som mala 16 rokov a veľa som nakupovala, u nás o týchto témach prisahám bačku. Po slovensky možno nebol, že ani jeden článok, nikde. O týchto témach sa že nehovorilo, o žiadnych environmentálnych, dopady sociálne a tak ďalej. To, to vôbec nebolo témou, čiže ja som nevedela, čo tým uh, správaním spôsobujem. Podľa mňa oveľa horšie je, keď my už rastie informácie máme a nerobíme s tým absolútne nič. Čiže to je presne správa pre tých ľudí, čo píšu, že sú na hodenie, alebo aj keď hociaký slovenský influencer sa fakt snaží, že podporí nejakú kampaň, nejakú petíciu, zapojí sa do nejakého uh, podporovacieho videa, do nejakej kampane, do čoho a teraz prídu tie správy o tých ľudí, že a teraz čo však, ja som videl, že máš auto. Keby my sme mali petíciu klimaťa potrebuje, mali sme, to bola najrychlejšia petícia, najväčšia v histórii Slovenska online, uh, za mesiac menej sme vyzberali, za menej ako mesiac 130 tisíc podpisov, veľmi veľa ľudí to podpor, podporilo, ale veľmi veľa ľudí to nepodporilo, lebo sa bálo toho, že oni to zazdelajú a teraz ľudia im budú písať tie posmešné komentáre, že my sme ale videli, že ty si si kúpil banány v plastovom sačku, alebo to je úplne, že tí ľudia, ktorí to reálne robia s tým, že idem pomôcť, že idem zvoziť toho človeka, toho robia, väčšinou nechcú pomôcť, ale keby chceli, tak robia presný opak, lebo vytvárajú tú stigmu okolo celej tejto témy, že ak nie si dokonala, tak proste drž hubu. A to je aký princíp, lebo nikto sa nenarodil s týmito všetkými informáciami. Ja až keď raz mám tie informácie, vtedy sa môžem rozhodnúť, ako s tými informáciami naložím. A keď niekto spomína, že ako som sa správala vtedy, keď som buď nakupovala alebo robila modelku, tak sa pýtam, že vy ste sa ako správali, keď ste mali 14-15 rokov, lebo ja som vtedy nemala, mám pocit, že teraz sú už ľudia trošku vyspelejšie, ako sme boli my, keď sme mali 14-15, ale vtedy že hodnotovo nejak zadefinované to, čo je pre mňa podstatné. Ja jediné, čo som riešila, bolo, že si robím domácu úlohu na zajtra na angličtinu. To bola pre mňa akože jediná téma. Potom som chodila na volejbalové tréningy. Že vtedy som netušila, že takéto problémy sú a nemohla som sa tým pádom žiadnym spôsobom k tomu postaviť. A prídeme vlastne veľmi pokrytecké, keď niekto práve že hovorí, že ako sa človek mohol zmeniť. Pretože ak sa človek nemení, od 14 alebo od 15 do 25, tak Problémy asi niekde inde, lebo v tomto veku práve, že by sme sa mali vyvinúť v rôznych mm. témach a veciach. Ako si spomínala to, že, že keď ľudia už o tom vedia, že nerozumieš, prečo s tým ako že nič neurobia, že vlastne to lacné oblečenie má vysokú cenu, ale aj platí za nás niekto iný. Prečo toto ignorujeme? Prečo ignorujeme to, že naše oblečenie sa vyrába v takých podmienkach, kde tí ľudia nemajú pomaly ani na jedlo, zarobia jeden dolar za deň, sú v toxických tých podmienkách, uh, nemôžu odtiaľ odísť, spávajú tam v tej továrni, pracujú tam 18 hodín denne, uh, toto oblečenie, ktoré sa vyrába, tak z toho sa vylučuje do životného prostredia toxické látky, ktoré zase znečistujú toto prostredie. Uh, je to pre tých ľudí proste um, fakt, že sú reálne na pokraj síl. Prečo toto my ako spoločnosť ignorujeme, lebo ono sa o tom už hovorí dosť. Podľa mňa o tom už ľudia vedia, že to takto funguje, ale aj tak predtým zatvárajú oči. Mm, ako to vidíš ty, že prečo, prečo tí ľudia sú ochotní si ďalej to oblečenie vlastne kupovať a tým, že si ho kupujú, tak uh, podporujú to, čo tá značka robí. Že vlastne, lebo ten, prečo by to tie značky menili, keď vlastne stále si od nich tí ľudia tie veci kupujú, tak uh, vlastne súhlasia s tým, ako to robia, nie? Uh, toto, čo si teraz povedala, k tomu mám asi, že keby som to mala papiera, pero si len zapíšem, že ktorým čo, čo šiestim... povedať, Dobre, aj? poprvé, uh, ľudia majú pocit, že oni sami nič nezmenia. A to je veľmi výhodné si myslieť, že ja nič nezmením. Na čo pôjdem voliť, že však ja nič nezmením. Na čo pomôžem tomuto človeku, však potom dom pomôže na druhý deň, aj tak mu to, je jednorazový príspevok nepomôže. Vieš, že tak takéto, že ja nič nezmením, tak s týmto som sa ja rozlúčila ja som sa rozlúčila s tým, že si budem myslieť, že ja nič nezmením. A za tých pár rokov, čo robím rôzne aktivity, aj uh, teraz sme pozerali, že my sme vyzbierali skoro pol milióna za 4 roky, čo máme OZK. že my za, jedno toľky, euromesačne za jedno euro mesačne. Za jedno euro, čo si ľudia áno, nastavujú trvalý príkaz na jedno euro mesačne. My sme úplne transparentne, konkrétne pomohli tam, kde nepomáha štát. Akože ja si to úplne uvedomujem, že my tu suplujeme štát, ale mohla by som sa, že, za ah, to, by, to by mal niekto iný riešiť. To by, sa mali zmeniť, vieš, že legislatívne procesy a keď tam bude nová vláda, tak oni sa o to postarajú. Môžeš čakať na toto, alebo môžeš začať niečo robiť. A teraz nehovorím, že každý má robiť to, čo robím ja je to už aj moja práca, vieš, rôzne tieto veci. Čiže ja rozumiem tomu, že nemá človek časy ani hľadať tie informácie, preto robím tie krátke naučné reelska, kde človek aspoň ako tak pochopí, že o čo ide. A nemá každý, keď máš, presne ľudia dávajú také extrémne príklady, že ale čo robí mamina s piatimi deťmi a s desiatimi hypotékami na krku? Ona nie je tá, čo by mala riešiť tento problém. Ona by ani nemala vedieť, že existuje nejaká že klimatická kríza alebo že niekto niekde pracuje v nejakých rôznych podmienkách. To sú ľudia, ktorí nemôžu za ten problém, pretože ani nepodporujú ten problém. Uh, tento problém podporujú ľudia, ktorí... Odevný priemysel, každých 15-20 rokov sa zdvojnásobujeme. Už za chvíľu nebude sa mať kde zdvojnásobovať, pretože my nebudeme mať zdroje. Už 98% ľudí v Európe dýcha toxický vzduch Dýchame nebezpečný vzduch. Spôsobuje to kopec prečasných umrtí, rôzne problémy, nehovoríme ne o klimatickej kríze, teraz sme tu mali uh, najteplejší júl od histórie Merani, uh, keď si pozrieš uh, fosílne paliva, vrty do ľadovcov, tak to môže byť až za posledných 120 tisíc rokov, že my tu to sa prepájam teraz k druhému, prichádzam k druhému bodu. Poprvé teda to, že ľudia majú pocit, že oni sami nič nezmenia a druhé je, že oni majú pocit, že na nich to nemá žiadny dopad. A to, čo si spomínala s tým životným prostredím, tak spomínala som nejaká, že klimatická kríza týka sa to proste Slovenska, týka sa to nás len sa dvakrát, tým, že sme vnútrozemie rýchlejšie uh, otepluje a Tie toxické chemikálie to nie je, že oni v tom len to oblečenie máčajú, tá látka sa vyrába s pomocou tých toxických chemikálií, kde vyslovene napríklad pri pestovaní uh, bavlny sú chemikálie. Napríklad Aldi Carp, kde jedna kvapka dokáže zabiť dospelého človeka. My to nosíme na sebe v tých nových veciach. Keď niekto vidím, že si kúpi nejaké oblečenie pestrej farby z fast fashion obchodu, neoperie to a hneď si to dá na pokožku, je to fakt, môže to byť hazard. Nehovorím, že to obsahuje každý jeden kúsok, ale keď robia kontrolu aj v textilnom, textilný úrad textilnej chemie štátny náš slovenský, keď robia námatkovo tieto testy vždy to, nevždy, ale veľa kúskov prevyšuje tie štandardy, ktoré by mali uh, nasledovať. To si mala, myslím, aj na profile, že ti nejaké, nejaká slečna písala, že ona pracovala v Zare a že všetci zamestnanci, ktorí vykladali to oblečenie, mali exémy na rukách. To sa deje u viacerých značkách, to mi už ľudia veľakrát písali. Aj kamarát stylista, čo pracoval s inou značkou, s gejtom slovenským, tak on mal tiež takéto kožné problémy. Uh, takže ten pocit, že sa nás to netýka, je proste blbosť. To, čo sa deje, sa týka, lebo uh, aj dášť, vzduch a tak ďalej, to nie je niečo, že máš hranice. To, že my sme si vymysleli teraz, že toto bude Slovensko a toto máme hranice a potom až Česko a potom až Polsko, tak celý svet je proste prepojený. My tu máme jedno životné prostredie, ktoré nejakým spôsobom na seba uh, navezuje. Takže to a potom ešte si niečo spomínala, hrozne som sa chcela k tomu vyjadriť, že prečo teda to stále podporujeme, tak je tam ten psychologický tlak, to čo sme sa už rozprávali, že ten človek má pocit, že to tak má robiť, lebo chce splňať nejaké spoločenské požiadavky na to, že čo by sme, ako by sme sa mali správať aj to nákupné správanie, že uh, dvakrát si niečo oblieci vlastne trapas. Áno. Vieš, že to tak bývalo, ja no, som to no, na strednej šat, škole, šaty, že... Nie. No na normálne oblečenie s tým som sa tak nestretla, aby sme tento, ja som tento tlak uh -huh. na strednej necítila, ale šaty na nejaký ples alebo na nejakú udalosť, tak to áno, to nesmíši my, my sme to mali isti. na strednej, že dvakrát po sebe si tá tie isté nohavice bol akože fopa, že trapas. Nehovorím, ah, že no, si a ty si písala o tom, že nejaká tvoja spolužiačka mala dva dní po sebe rovnaké nohavice a ona potom, keď sa aj na to opýtali, tak povedala, že má dvojo takých ano, istých anó, doma že to je hrozné. Ale no. Že vlastne keď reálne napríklad ako to dieťa na tej strednej škole, že ty nemáš tie peniaze, že napríklad tí rodičia nemajú na to kupovať ti na každý deň, aj keď z fast fashion, ale oblečenie a ty potom cítiš tej škole ten tlak, tak musíš klamať tých spolužiakov, že vlastne tých máš dvojo a striedaš si ich. Uh, jedna vec je to, že nemáš to oblečenie, ale to, že ty nemáš tú psychologickú kapacitu na to, mentálnu aby si to v sebe vysporiadala, lebo ty len vnímaš to, ako to z na teba reaguje a úplne nevieš si to nejak sebe upratať, že to možno nie je úplne v poriadku. Takže, tak, ale čo som chcela s tou fast fashion, tak ono to není, že teraz si tam nikdy nič človek nemá kúpiť, že, že... lebo hej, keby sme chceli byť 100 a naozaj nikto nebyť pokrytec, tak nemáme ani tento mikrofón, ani tieto sluchatka, ani tento stôl, lebo no, nič, Vieš, že nič nie je proste dokonalé, že všetko má nejakú environmentálnu, sociálnu cenu, bohužiaľ v dneš dnešnom kapitalizme, ako Ale funguje. Ale Aj toto by určite sme našli. Ten postrekovaný. Okay. No, to je pravda. Ko, bol by tam nejaký problém, takže mm -hmm. by sme sa z toho akože zbláznili. Čiže to, že keď niekto povie, že teraz si kúpiš niečo vo fast fashion, tak si pokrytec, lebo uh, Chceš ublížiť ľuďom v Bangladeši, v Indii alebo dokonca aj na Slovensku, však šička minulý rok bolo najmenej platené povolanie z celého štátu. Takže ten, uh, to není len veľa ľudí Ďalšie si myslí, tá ďalšia, uh, taký si ľudia myslia, že to sa deje len v krajinách globálneho juhu, ale to sa deje aj v Európe. A čo som mala profesorku, ktorá nám teda chodila externe dávať prednášky, tak ona robila tieto ko uh, kontroly po celej Európe a najviac bola šoku z Rumunska a z Polska, čo tam videla v týchto varniach, ani nie v krajinách globálneho juhu. Mohli by sme sa baviť do nekonečna, ale pointa nie je, že tam nikdy nemáš nič kúpiť, len sa na tým proste zamysli že to je podľa mňa to, že teraz písala jedna mamička, že jej dcéra prišla zo školy, že všetky jej spolužiačky majú veci zo šín. Čo je proste poliester, kvalita otrasná, a neforemne to proste hrozné veci, hej v rôznych podmienkach, nebudem sa vyjadrovať k tomu všetkému, to by sa to boli dlho. A ona, že jej ukázala všetky tie moje videá, aby pochopila, že akú to má cenu. A už inak rozmýšľa nad tým, čo si tam kúpi, ako sa k tomu postaví, ako dlho to bude nosiť, ako keď nemáš o tom vôbec žiadne informácie. Čiže, mm -hmm. no. Ale ja, mne teraz napadajú dva také najčastejšie argumenty ľudí, uh, ktorí hovoria a zastávajú to, prečo nakupujú vo fast fashion. Jedna vec je, že nemajú peniaze na slow fashion a nakupovať v obchodoch, kde teda je udržateľné to oblečenie a teda aj drahšie. A druhý argument, že keby prestali toto oblečenie kupovať, tie šičky by prišli o prácu. Toto sú asi dve veci, s ktorými sa aj ty stále dokola stretávaš, dokola uh -huh, to vysvetľuješ. Uh -huh. Takže, kde je pravda? Prv, ideme k prvej otázke, hej? Čo znamená slovo Fashion po, po slovensky pomalá móda? Nie je to nejaká definícia, ktorá je niekde zapísaná, že toto presne to znamená, ale znamená to, že tá móda je pomalá v tom, že ju pravdepodobne dlhšie nosím, že nezodpoveda nejakým sezónnym trendom, ale je to niečo, čo môže mať dlhé roky v šatníku. Tak ja sa pýtam, čo je na tom drahé, že hlavnou ponitou je nosiť to, čo už máme doma. Lebo to pre mňa nie je drahé, to je pre mňa najviac ako môžeš ušetriť peniaze je to, že si už nebudeš kupovať nové veci, ale vystačíš si s tým, čo máš doma. My aktívne väčšinou nosíme približne 40%, záleží to štát od štátu, 40% z našich šatníkov. To znamená, že tam máme 60% vecí, ktoré pravidelne nenosíme a ktoré možno si oblečieme raz, dva, trikrát a je to niečo, čo niekomu, niekde sme to videli na Instagrame, nejaká celebrita to mala, možno to bude svedčať aj mne, možno by som to mala mať aj ja v šatníku a mám to tam a teraz čo s tým. Takže pravidlo je to, že to, čo mám doma, to je to najudržateľnejšie, čo vôbec môžem mať a to mám nosiť čo najdlhšie. A potom samozrejme, keď si chcem kúpiť novú vec, tak keď si to kúpujem, to je jedno, už ten zdroj je najmenej, tá, tá environmentálna cena toho, uh, environmentálny dopad toho produktu klesa s tým, koľkokrát si to ja oblečiem. A keď mám tu možnosť, napríklad sekače, a nie to len, že sekače, ale aj rôzne vintage obchody sú online rôzne, kedy naozaj to nekupuješ poškodené veci, ktoré sú nechutné, smradlavé roztrhané, ale naozaj veľmi pekné kúsky, ktoré by som si napríklad, že za plnú cenu, ja mám plno takých vecí. Dneska, keby som si nezobrala kabát, tak napríklad aj uh, ten kabát bol toho príkladom, že ten kabát by som si za plnú sumu v živote dovoliť nemohla, ale kúpala som si ho z druhej ruky v dokonalom stave a zrazu ho mám uh, v úžasnej kvalite, vlna a teď. Čiže je to len o tom, že ako sa na to pozerám. Že on to vôbec nie je o tom, že to, to, nie, to nie je otázka peňazí, to je otázka toho nastavenia. A väčšinou tento argument majú ľudia, ktorí to nechcú meniť. Vieš, že preto povedia, že potrebujem to psychologicky tiež sama pre seba si odôvodniť, prečo si... Nemôžem, prečo nemôžem na, o zodpovednejšie nakupovať? No lebo je to drahé, tak to nebudem robiť. Ale to je blbosť. Ale uh, kým prejdeme ešte k tomu druhému bodu, tak to, to, k tomu to mi ešte napadlo, že ako si hovorila, že teda nič nie je čierno-biele, keď napríklad si kúpim vo fast fashion, ale viem, že si tam nakúpim dvakrát za rok a kúpim napríklad 4 veci za celý rok, ale tie veci budem nosiť najbližších 5 rokov a naozaj to vynosím, že do, do rozpadnutia. Ale kebyže si kúpim napríklad v tom slow fashion niečo a nenosila by som to až tak tak nie je práve pri tom fast fashion tá environmentálna stopa nižšia? Hej, to je taký extrémny príklad, lebo prečo by si mala v slow fashion kúpiť niečo, čo... Lebo čo áno, je slow fashion? Áno. Lebo slow fashion to není že značka. Vieš, slow fashion máš v podstate aj ten nákup v tom fast fashion môže byť slow, pokiaľ to budem nosiť dlho, áno, ale... Áno, tak, som, tak som to presne myslela, áno. že, že keď porovnám vec, že ktorú kúpim napríklad takú drahšiu, udržateľnú, ale vlastne nebudem ju až tak nosiť, akože nebavme sa o tom, že prečo by to niekto mm -hmm. robil, hej. ale mm -hmm. len na porovnanie toho, že keď si kúpim v tom fast fashion, ale naozaj to budem proste nosiť do rozpadnutia, že či aj to je až taký problém. Ja som sa o tom včera práve bavila s priateľom a hovorím mu, že presne som sa ho na to pýtala, také otázky som mu dávala, že ako veľmi má on o tomto povedomie a presne som sa ho pýtala, či vie, ako sa vyrába to oblečenie a podobne. A on, že áno, že vie. A hovorím, no a vieš, ale že aj Zara je taký obchod. A ty si tam kúpiš niečo. A on, že áno, jaže, a prečo si v tej Zare niečo kúpiš? A on, že... No, lebo mi to je jedno. A hovorím, ale čo ti je presne jedno, že to, ako sa to vyrába, a on, že nie je to, ale to, že on si kúpi jednu vec za rok v tej zare, mm -hmm. ktorú bude nosiť do úplného rozpadnutia. Že napríklad kúpi si tričko a on to robí tak, že on ho bude nosiť, kým to tričko už fakt nie, nie je na tom zle, potom mu odstrihne rukavy a nosí ho na cvičenie, kým sa úplne nerozpadne mm -hmm. a buď ho použije ešte ako handru alebo ho vyhodí. A povedal mi, že tým, že ona kúpuje toľkoto, tak on nerieši to, kde to kúpi, lebo proste on si kúpi tú jednu vec za rok. Ale toto je to nastavenie, ktoré nespôsobuje tie problémy, kde dneska sme. Lebo veľa ľudí, ktorí sa takto, takto správajú podobne ako tvoji priateľ, mi potom píšu, že ale však ja nakupujem takto. No keby každý takto nakupoval, tak zjavne nemáme tie problémy, ktoré ja. sú. Takže nemusíme sa ani baviť o tom, že existujú ľudia, ktorí to proste majú bohužiaľ inak. A je to často aj z toho sociálneho tlaku. Nie je to len vyslovenie, že oni si sami o sebe zmysleli, že teraz idú nakupovať. Lebo uvediem príklad v Afrike, keď začalo sa my ešte aj vyvážame to oblečenie, ktoré vynosíme do krajín globálneho juhu, lebo tam sme si povedali, že tam budeme proste predávať, skladkovať, spalovať všetko, lebo si nebudeme robiť bordel tu, ale dáme to na ramena niekomu inému. Tak keď im tam v 60. rokoch začalo chodiť to naše oblečenie, teraz tam chodí, že 15 miliónov kusov len na ten jeden port, len na ten jeden, do toho jedného prístavu týždenne, 15 miliónov každý týždeň, a to sa bavíme o jednom mieste, a tak tí ľudia si mysleli, oni to aj volajú, že oblečenie mŕtvych bielých mužov lebo oni si povedali, teda sa medzi sebou bavili, že ako je možné, že nám chodí nepoškodené oblečenie, že takto asi niekto musel iba umrieť. Lebo oni nemali ten koncept toho, že dnes sa to už prestalo páčiť, alebo už to prestalo byť trendy, takto sa toho proste zbavím. Oni to brali tak, že pokiaľ mám oblečenie, ktoré je... Na tom som chcela uvieť len ten príklad, že to nie je niečo, čo je naturálne v nás dané, že potrebujeme stále meniť tú módu. Že je to mm -hmm. niečo, čo sme naučení ten marketing, že sa odmenujeme tým, že ideme nakupovať, že keď sme smutní, tak ideme nakupovať, že keď sme ideme, keď sme šťastní, ke, proste všetko. za odmenu. Uh -huh. Na všetko je odpoved nákup. Tak odkiaľ to asi toto... Uh, uh -huh. to, samozrejme, komu to vyhovuje najviac, lebo my tých peňazí tiež nemáme uh, nekonečno, tak vyhovuje to tým, ktorí na tom bohužiaľ zarábajú. A majú tých peňazí nekonečno. Presne tak. Takže um, je to proste veľký, veľká otázka toto, ale pointa je, že Tie, keď by sme chceli nájsť tie riešenia, tak stačí fakt, že trošku popatrať. Mm. že to Myslím si, že dneska je tých možností toľko, že... Kto no, chce, nájde. Presne. No a čo sa týka ten druhý bod, že šičky prídu o prácu. Mm -hmm. Prídu. Tak keby sme sa... Takto. My máme o tom celú jednu epizódu, kde nadpis tej epizódy je, že čo budú robiť všetky šičky, keď my zo dňa na deň prestaneme všetci nakupovať fast fashion niečo také. Parafrazujem. No toto je strašne častý mýtus práve od ľudí, ktorí nechcú ísť do toho hlbšie a nechcú pochopiť, že ten... Takto, v skratke, ľudia majú pocit, že móda celkovo, textil, výroba, je niečo, čo mu každý rozumie, lebo je to len oblečenie. Lenže ten problém celý textilný, environmentálny, sociálny je strašne hlboký a strašne komplikovaný tým, že odevný priemysel má jeden z najdlhších dodavateľských reťazcov a výroba oblečenia je čisto založená na ľudskej práci. To ma vždy pobaví, keď niekto si napíše, že toto je handmade. Vieš akože oblečenie. A pritom všetko je handmade, lebo ten priemysel nie je vôbec a, zautomatizovaný. Minimálne aj, aj pri topánkach. Takže e, to som chcela tým povedať, že prečo je to komplexné a komplikované. Pretože je tam aj... A globálna úroveň toho, že ako ktorá krajina funguje a dáva si tomu vlastné podmienky. Čiže nie je to tak... Takto. <tým> <tým> Viete, čo chcem povedať. Vieš, čo chcem povedať. Že je to proste komplikované. Nechcem zachádzať do, do detajlov, ale možno, čo upresní to ľuďom, že globálne neexistuje žiadna legislatíva, ktorá by poverovala odevný priemysel robiť niečo jednotne. Čo je... Nie je tam žiadny štandard. Takže každý si to rieši sám, je to proste komplikované. Pri týchto šičkách, aká je pravdepodobnosť, sa teraz pýtam ja, publika obecenstva, že zo dňa na deň všetci prestaneme nakupovať fast fashion, keď ich predaje sa stále zvyšujú. Takže to ani nie je otázka, toto, čo sa ľudia pýtajú, že čo budú tie šičky robiť, keď ja tam nekúpim. Po tejto logike ja dúfam, že tí ľudia, ktorí to tvrdia, nakupujú denne aspoň 40 vecí, lebo potom asi majú pocit, že čím viac nakúpia, tým viac tie šičky podporia. Čiže otázka znie inak. Nie, že čo budú robiť šičky, ale čo urobíme my, alebo čo by sa globálne malo zlepšiť, aby tie šičky pracovali v lepších podmienkách. Uh, Hej, pretože to nie je, že t uh, to má toľko strašne veľa rozmerov, lebo tam je, že aj bonded labor, forced labor, tam ešte otroctvo, moderné otroctvo má niekoľko úrovní v rámci odevného priemyslu je tam nútená práca, kedy dajme tomu, niekto sa zadlžil niekomu a on mu povie, že dobre, tak si to pôjdeš na 5 rokov proste odpracovať do tejto fabriky a nedostáva za to zaplatené. Je tam práca, kedy uh, ľuďom sú skonfiškované ako imigranti, napríklad pasy a sú nútení pracovať v rôznych podmienkach. Čiže veľakrát sa tam ani nejedná o to, že ten človek vôbec dostane zarobené. A ak dostáva zarobené, veľakrát to nesplňa ani minimálnu mzdu v danej krajine, prípadne tú minimálnu mzdu to splní, pokiaľ ten človek naplní denné kvóty. Kvóty sa určujú tak, že ty to sú svedčopy, e, každá žena robí niečo iné, jedna šie rukav, jedna šie šev, proste niečo. Dajme tomu šie ten rukav a ona na začiatku dňa ukáže, že ten nad ňou stoja a teraz tento šev, tento rukav ušila za dve sekundy. A oni jej narátajú, že na to, aby si zarobila vôbec tú minimálnu mzdu, čiže aj tá je podmienená, musíš tých rukavov ušiť tisíc dneska, hej? Lenže človek nie je robot a človek 12 hodín nedokáže šiť tou rýchlosťou, ktorou ušil ten prvý rukav. A to sa deje aj na Slovensku, toto, hej, že sa toto nastaví. A potom je to problém. Čiže ona, ak to nesplní, tak zostáva v tej práci, dajme tomu, že 6 hodín na času, ktorý nie je zaplatený a ani sa nemusí dostať k tej minimálnej mzde. A potom je minimálna dôstojná mzda, po, po, po anglicky je to lepšie, že minimum wage a living wage. Tá living wage je tá minimálna dôstojná mzda. A to je mzda, ktorá je vypočítaná aj štátom, aj neziskovým sektorom, že koľko peňazí ti v danom štáte mesačne stačí na to, aby si zaplatil úplne bežné veci. Nie dovolenku na Maldivách, nie Mercedes, ale že stravu pravidelne, niekoľkokrát do dňa, bývanie, keď sa ti niečo stane, že máš nejaké zdravotné problémy, tak máš financie na to, aby si to riešila, lebo tam nie je niečo ako sociálna zdravotná na to nefunguje ten uh, sociálny systém že nie sú také držané tým niečím uh, ako u nás. Uh, čiže som tým chcela povedať, že už sa zamotávam, ale táto living wage to je niečo, že momentálne, že sen, aby to bolo docielené. A napríklad HMK v roku 2013 a slúbilo, že do roku 2018 vtedy padla Rana Plaza, to bola najväčšia industriálna nehoda v rámci odevného priemyslu, 1134 ľudí zomrelo. Hlavný hasič hovoril, že v tej budove bolo niečo okolo 6000 ľudí, lenže niektorých fakt, že to rozmačklo tá budova, že úplne, čiže sa ani nenašli žiadne pozostatky. A to ani nepôjdem k tomu, to je komplikované, ale 2500 bolo ešte aj zranených. A jediné, ak sa vtedy dopatralo k tomu, že ktoré značky tam šili to oblečenie, bolo, že medzi tými mŕtvolami doslova ľudia hľadali štítky. Lebo tie značky, všetky, keď tá budova padla, povedali, my sme tam nešli, my sme tam nešli, hneď boli akože press releases, že my sme určite nešli im v Rána Pláza a zrazu sa tam našli značky ako Benetton a ďalšie, ktoré tam šili to oblečenie, obviesli, keďže tam boli proste tie štítky, ale nepriznali sa k tomu, že tá transparentnosť je hrozná, že tie značky ani nedokladujú, že kde to oblečenie bolo vyrábané, že oni netušia niekedy. A nie, že netušia, oni veľakrát tušia, len je pre nich výhodné neriešiť a neuvádzať to, v akých podmienkach sa to oblečenie šije. lebo potom, keď sa niečo takéto stane, tak oni dajú ruky preč a povedia, že ale naša chyba to nebola, však my sme ani nevedeli, že sa to tam šie. To je ďalšia vec. No a HMK slúbilo, len aby som povedala, že k tej pláze, preto to spomínam, lebo zrovna 2013, keď sa toto stalo, tak H&M malo veľké slúby a nevýhodou tohto je, že keď uh, značka má nejaké veľmi výrazné vyhlásenie, typu do roku 2018 všetky naše šičky budú zarábať living wage, tak on sa to rieši len vtedy, keď to tá značka vyhlási, že vtedy to je skvelé promo, ale nikto to nepôjde kontrolovať už v roku 2018, či sa to stalo, lebo už to médiá až tak veľmi nezaujíma. Ono je to veľmi také ako, že cool, keď to vyhlásiš, lebo to je také obrovské vyhlásenie prvé v rámci, vieš, odebného priemyslu medzi tými veľkými značkami. Tak to všade bolo. Úžasné promo. No a v roku 2018 neexistovala jediná šička, o ktorej by sa vedelo, že tu Living Wage zarába. Ani jedna. Takže dovolím si povedať, že tento experiment sa veľmi nepodaril. Um, no, čiže jedna vec je, že tie šičky nemusia zarábať nič, nemusia, nemajú ani podmienené, môžu mať podmienené to, že vôbec zarobia tú minimálnu mzdu a tá living wage je niečo, čo je nedosiahnutelný sen momentálne. A teraz sa pýtam, opäť nášho obecenstva, že či je toto v poriadku, lebo to nie je len vec tých peňazí, to je vec toho, v akých podmienkach oni pracujú. To, že sú neinformovaní um, o tom, s akými toxickými chemikáliami pracujú, že ich to na, naozaj dokáže zabiť, že tie šičky odchádzajú do triciatky, musia už ísť kvázi na invalidný dôchodok, pretože majú problém. E, z, zrak, e, nervová sústava, hormonálne ovplyvnené, že e, respiračné problémy, záleží z akou chemikáliou robíš a čo konkrétne robíš, je to komplikované zase, ale je to nebezpečné. Nie sú o tom uvedomení, poinformovaní. Vieš, ako dlho by sme tu sedeli, keby sme sa o tomto šli rozprávať? Len ako keby mi chýba to, že keď toto človek niekto utrúsi, že čo budú šičky robiť, tak sa pýtam, či čo, toto všetko vie, či toto všetko má minimálne naštudované tak ako už len keby ja čo aj tak mi ešte strašne veľa vecí chýba. Ale ja čo to sledujem proste na pravidelnej báze a riešim to, vidím ako to rieši aj z legislatívneho hľadiska. Napríklad Európska únia teraz nový, mala som s nimi aj s Európskym parlamentom priamo na Instagrame live stream o novom zákone, ktorý prešiel. Tak si dovolím povedať, že ono to je o mnoho viac komplikované, ako si tí ľudia myslia. Takže nemyslím si, že oni sú dostatočne informovaní, keď kladú túto otázku, pretože áno, ak by sme zo dňa na deň všetci prestali nakupovať fast fashion, tak sa stane to, že veľa ľudí príde o prácu. Áno, to by sa stalo, ale deje sa to. Teraz čo je otázka, že ja sa môžem opýtať, že tým, že nepodporím Fast Fashion, keď potrebujem nové rifle, možno by sme sa skôr mali upútať na túto otázku, že tak koho podporím. Vieš, lebo keď si ich nekúpim tam, tak si ich môžem kúpiť niekde inde. A teraz ja radšej tie peniaze môžem dať, možno, že sa nesústrediť na to, že komu ich nedám, ale komu ich dám. Mm -hmm. A môžem podporiť značku, ktorá sa to snaží robiť inak. Lebo tieto značky dokazujú, aj keď som na rôznych konferenciách, veľmi zaujímavé vidieť, že niekedy posadia do kresiel úplne malé udržateľné značky a obrovské LVMH korporáty, H&M Group. A oni sa tam medzi sebou rozprávajú. A je zaujímavé vidieť, že tie malé značky, síce sú malé a nemajú taký profit obraty ročné ako tieto veľké, že v tej debate si veľmi dávajú tie veľké značky pozor na to, čo povedia, lebo tie malé im totálne nastavujú zrkadlo a ukazujú, že vedia, ale ono sa to takto dá robiť. A keby ste to robili vy, tak je to lacnejšie pre nás mm -hmm. všetkých a pre vás ani nehovorím, keď to robíte v takých obrovských množstvách. A množstva sú ďalší problém, ale... Mm -hmm. Mňa by ešte zaujímalo, že čo sa týka Zary aký je problém so Zarou, lebo keď sa pozrieš na ten obchod, napríklad v tom nákupnom centre, tak ti presne príde, že je taký krásny, taký čistý, tak krásne sú tam tie veci uložené, že na prvý pohľad by si nepovedala, že je s tým obchodom nejaký problém a strašne veľa ľudí tam nakupuje. Uh, aký je najväčší problém so Zarou? Toto keď si povedala, tak si to prirovnáme k ľuďom. Znamená to, že keď je človek vizuálne krásny, že je aj dobrý? Nie, ale, ale hovorí sa to tak. A takisto uh, vieš, že nie, že je dobrý, ale proste stále ten vizuál je to, čo vidíš ako prvé a podľa čoho si zaškatulkuješ toho človeka. Aspoň tak, nie, že úplne, ale vieš, že keď vidím nejakého človeka, ktorý je vizuálne, že krásny, krásne oblečený, krásne vyzerá a vidíš potom človeka, ktorý nie je taký krásny, tak proste na prvý pohľad, áno, viac sa ti páči ten, to, to pekné, chápeš? A ten obchod je tiež, že pekný. Vie, že my stále uh, súdime na základe toho, ako veci vyzerajú na prvý pohľad. No ja to takto nemám. Čiže pre mňa je toto uh, také trošku vytrhnutie z, z bubliny kvôli tomu, že tým, že ja som uh, veľmi veľa rokov trávila ako modelka medzi modelmi a modelkami, tak ja som, veľ, ja som toto mám veľmi rýchlo som pochopila, že tí ľudia niektorí môžu byť cez pekní, ale môžu byť úplne, že zlí ľudia, nepra, neprajní agresívny, alebo um, že ti robia akože na, nás chváli a vieš. Takže to si s tým nespájam. Samozrejme nehovorím, že keď vidíš teraz človeka, ktorý... A nechcem povedať ten príklad, lebo... No. Chcel som povedať, že keď vidíš človeka bez domova, lenže to tiež ne, neznamená, že ten človek je zlý za to, že sa dostal do tej situácie. Vieme, že väčšinou sto ľudia z detských domovov a teraz nespájam si ten výzor proste s tým, že čo je ten človek. Preto keď aj hovorím, že som so sebou spokojná, jak vyzerám, tak to nie je kvôli tomu, že si myslím, že som primadona pupok sveta, ale kvôli tomu, že si uvedomujem, že ja mám oveľa dôležitejšie veci v sebe, a to je vôbec bez ohľadu na to, že čomu sa venujem, čo len si uvedomujem, že ja som oveľa viac len ako to moje fyzické telo. A že som rada napríklad za to, že viem chodiť a že mám zdravie a že môžem vykonávať nejaké aktivity, že čo mi to telo vlastne fyzicky umožňuje, ale nie je to o tej vizuálnej stránke, ktorá je pre mňa tá podstatná na tom. To ja rozumiem u teba, mm -hmm. že ty to tak máš. Ale potom sú tu tí ďalší ľudia, ktorí v tej záre nakupujú, presne preto, že to ano, je ano. pekné, vieš? Dosť, idem, mm -hmm. idem tam. Čiže iba to som chcela odpojiť, že som si myslela, že ten príklad s tým človekom bude jasný, ale zjavne chápem, že to ľudia môžu mať aj inak. A, a toto sa má veľa ľudí, neodpoviem ti špecificky názaru. Mám o tom Rilsko, keby to niekoho zaujímalo, ale nechcem odpovedať špecificky názor, lebo toto je veľmi častá otázka, či je táto značka v pohode. Mne príde do týždňa XY správ, že táto značka a Reserved a Lindex a je toto v poriadku. Treba si uvedomiť, že zára je to isté ako hociaká iná fast fashion značka, pretože oni vyrábajú v tých istých fabrikách, oni sa navzájom vydržiavajú v tom, že tie uh, fabriky nie sú bezpečnostne bezpečné pre tých ľudí oni udržiavajú navzájom si ten štandard nízky tým, že sa podporujú navzájom v tom, že spolupracujú s fabrikami, s akými spolupracujú. Takže ono to není, že táto značka je o trolilinku lepšia a teda teraz zaraz za to, že má to, to, čo vidíš vizuálne v obchode, aké majú kampane, to sa absolútne netýka toho, či je niečo environmentálne a sociálne zodpovedné. Dokonca ani cena sa netýka toho, či je niečo environmentálne a sociálne zodpovedné. Ale keď sa odhliadnúť od toho, že ako to vyzerá, už si povedali, ako to je, tak uh, to, oni sú všetci na tom rovnako CCA. Vieš, čo myslím? Že oni to nemajú, že byť prečo inak, lebo v kapitalizme momentálne platí tom, ako to je momentálne nastavený a nie je regulovaný odevný priemysel, že najlacnejšie, ako môžeš vyrobiť oblečenie je to, že nebereš absolútne žiadny ohľad na ľudí a životné prostredie. To je najlacnejšia cena, ako môžeš vyrobiť dneska nejaký produkt. Čiže veľmi veľa značiek tým, že im to vyhovuje takýmto spôsobom, pretože potom môžu ponúkať trička za 3,99 a stále mať na tom nejaký zisk, je, že absolútne ignorujú životné prostredie a ľudí, ktorí sú zakomponovaní v celom tom dodateľskom reťazci. Takže záraj na tom tak, jak ostatné značky, pokiaľ nemáš reálne nejaký certifikát o tom, že to robíš tak, ako to robíš, tak to proste robíš tak, ako to robia všetci ostatní. Uh, dokonca vznikajú iniciatívy, teraz aj Európska únia proti tomu uh, tým novým greenwashingovou legislatívou pôjde, že si vymysleli BCI, Better Cotton Initiative, Normálne si sadli medzi sebou tieto značky a povedali si, že my chceme vyzerať, že máme nejaký certifikát, ale reálne žiadny certifikát, ktorý momentálne na trhu nesplňame, lebo robíme veľké nič. Tak sme si vymysleli iniciatívu, ktorá sa bude tváriť ako certifikát, že dáme to na tie štítky. Bude tam napísané, že Better Cotton Initiative. Budeme mať pocit, že si kupujeme tričko z lepšie vyrobenej bavlny. Pritom tá bavlna momentálne, bohužiaľ, nie je lepšia. Uh -huh. A ako sa uh, v tomto má človek vyznať, keď tie značky takto zahmlievajú a tvária sa, že wow, že my to robíme udržateľne. A keď ten človek nejde nie až tak do hĺbky, ale chce... Um, Chce to ako keby tak rýchlejšie, bez, bez toho nejakého takého skúmania zistiť, že ako sa v tomto vie zorientovať. Vieš, v tom, že chcem teraz žiť udržateľnejšie a ja chcem kúpať udržateľnejšie značky, ale nechce sa mi teraz pátrať a zistovať, ako, ako to urobiť. Keď napríklad zoberme si HMK, ktoré zrazu hlása, že, wow, mám udržateľnú kolekciu, môže... Už nebudú mať, lebo boli toľko rád na súde kvôli tomu, že klamu spotrebiteľov. Aha, tak, čiže, no to som sa ešte chcela opýtať k tomuto, že, no, že môže byť vôbec fast fashion značka udržateľná, že nie je to oxymoron, alebo ako veľký oxymoron to je? Chápeš? Je to úplný oxymoron, tie veci veľakrát sa vyrábajú, napríklad toho H&M, Conscious, vyrábalo sa to v rovnakých fabrikách, čiže tie podmienky boli úplne rovnaké, že vraj presne povedia, že prvé tá sociálna stránka to väčšinou až tak neriešala, lebo ľudí keď sa spomenie udržateľnosť, väčšinou zatiaľ bohužiaľ pre nich niečo znamená len ten materiál, že sme sa nedostali na to, že poďme sa baviť aj o tom, že kto to oblečenie vyrábal, zatiaľ, že z čoho je vyrobené, tak povedia, že je z udržateľných materiálov. A teraz si začneš pátrať, že čo sú tie udržateľné materiály. A napríklad malo teraz H&M super kolekciu, že v úvodzovkách, že z recyklovaných materiálov a bol tam, že 2% recyklovaného materiálu v tom danom kúsku. A teraz sa pýtam, no, no. Že či to, či to je to, aj s recyklovanými materiálmi samými tam sú rozdiely, tiež certifikácie, tiež spôsob, akým sú spracované, z čoho sú tie recyklované materiály je to nie, nie každý recyklovaný materiál automaticky znamená, že je udržateľný, že je to super alternativa, tiež to má svoje pre a proti, ako každý materiál. Uh, ale na tvoju otázku je odpoveď uh, možno frustrujúca, ale pravdivá, že neexistuje jednoduchá cesta. A to je aj dôvod, prečo sa tým Európska únia začala... Um, zaoberať, veľa ľudí si povie, že čo my tu v Európskej únii, ale my sme so boli najväčší odberateľ textily ako takých. Takže máme tu veľký dopyt po týchto produktoch, takže je super, že si začneme určovať nejaké podmienky, že ako a čo. A oni teraz majú ohľadom toho greenwashingu, to, že keď načka nebude to mať overené treťou stranou a podložené nejakými relevantnými dátami a vedou, tak môže mať pokutu až o 4% vyššie za ročný príjem v danom štáte, to sú naozaj veľké peniaze. A robia to aj kvôli tomu, že ľudia momentálne si kupujú niečo so svedomím, že podporujú niečo pozitívne, ale reálne ten produkt nie je o nič lepší. A keď sa na to chceme pozrieť mimo legislatívy len takým akože triezvým rozumom, uh, tak uh, neviem, či vám dáva zmysel, že značka vyrába 99,9 veci teda asi tvrdia, keď majú udržateľnú kolekciu, že asi neudržateľne, lebo takto je akože opozitum toho v tom obchode. A teraz tá kolekcia má, že 20 kúskov raz za pol roka, ale normálne ich vyrába, že tisícky každý týždeň. Tak teraz ako veľmi to 0,001% ide zmeniť reputáciu tej značky, aj keby to bolo vyrobené nejak inak, čo pri fast fashion značkách sa nedieje. Čiže my vlastne vôbec nemôžeme veriť marketingu jednotlivých značiek? Momentálne môžeme o povedať hoci čo ja keby, že som značka, môžem sa povedať, ja som najudržateľnejšia. Nikto to nereguluje. Nie. Ja, som, ja, ja môžem ho oh, čo povedať. Dokonca si môžem dať aj stamp, akože normálne niečo, sa bude tváriť ako certifikát, že pečiatku na vysačku. Bude tam napísané, že Eko Vieš, čo myslím, že to nie je registrovaná pečiatka, to je niečo, čo som si vytvorila že vo Photoshope. Ty to vymyslíš, a... dáš to tam len Áno. ako súčasť tvojej značky, súčasť toho brandingu. Áno, že a... to je kvázi obrázok. Ale vlastne ty zavádzaš a klameš. A vyslovene, ano. že klameš tých ľudí. Áno, a to nie je ničím nové, lebo tie značky veľakrát už boli aj na súde s týmto. Že napríklad uh, to bolo v tomto, vo Švedsku, tam bol orgán, ktorý ochraňuje, uh, ochraňuje uh, práva nakupujúceho, alebo niečo takéto po slovensky, že akože, chápeš, <laughs> <laughs> že, sa, že ochraňuješ práva tých nakupujúcich a oni už často žalujú aj napríklad HMK bol niekoľkokrát s týmto. Čiže sfede. vlastne tie značky nemajú žiadnu transparentnosť? Že to je, že vlastne ako pre toho človeka bežného, ktorý si do toho obchodu kúpiť niečo, tak vlastne on by musel fakt takto patrať do hĺbky, aby vôbec zistil, že či si ide kúpiť niečo, čo nejako je v súlade s jeho hodnotami? Musel by si, kebyže chcem vedieť, či to bolo vyrobené, v akých podmienkach a z čoho konkrétne, tak by som si musela naštudovať um, certifikáty všetky, lebo každý oh. certifikát znamená niečo iné. Niektorý sa zaoberá, o ek ekotex napríklad kontroluje chemikálie vo finálnom produkte. Blue Sign kontroluje um, toxicitu a chemikálie v každom jednom kroku danej dodavateľského reťazca, čiže od zipsu až po finálny produkt, po niť, e, látku a tak ďalej. Potom GOC, e, opäť, e, každý certifikát rieši niečo iné. Potom sú také, ktoré sa venujú len tým sociálnym otázkam, e, potom sú nejaké, ktoré environmentálnym, e, bezpečnosti produktu, e, zdroju, e, z čoho je to vyrobené, že napríklad mám recycled content, že to mám certifikované, že to prichádza z recyklovaných zdrojov, lebo ty si dokonca môžeš povedať, že ono je tu vyrobené z recyklovaného materiálu. A teraz sa pýtam, že a koľko percent? Vieš, a to nevieš. Nemusíš to vedieť, že môže aj toto byť nepravdivo uvedené. No a uh, my už sme sa bavili predtým, už sme to teda tak načrtli. Uh, luxusné značky. Ako je to s tými naozaj drahými značkami, ktoré pre nás, že vidím napríklad nejakú Pradu, Gucci a nejaké podobné značky. Sú tieto značky za rukou toho, že... Tie veci sú kvalitné a zárukou toho, že vlastne ja keď si kúpim niečo napríklad od nich, tak uh, ja to kupujem kvôli tomu, že vlastne uh, sú s ním s hodnotami tejto značky alebo len kvôli tomu, aby som proste mala prádu. Toto je veľmi uh, vtipná téma celá. Ja som inak, keď som bola modelka, som mala pocit, že musí mať luxusnú kabelku, aby som na casting prišla s luxusnou kabelkou, takže som šla do Pandorfu, mala som Pradu a Miu Miu, Pradu som si kúpila za všetky peniaze, čo som mala na 18. narodeniny, ešte s príspevkom od maminy, od tety, od babky, od všetkých. A mala som ju trikrát, lebo tá kabelka sama o sebe vážila 2,5 kg. Bolo to z takej hrubej kože a bola veľká, takže som dobre utratila peniaze. A kúpila som si to presne preto, samozrejme vtedy som si to neuvedomovala, ale uvedomovala som si len kvôli tomu, že som chcela byť videná s tým logom tej značky. A to je taký pekný paradox, že ja keď teraz si niečo kupujem, tak ja si to kupujem kvôli tomu, že ja chcem podporiť tú značku, ale keď si kupujeme tieto značky ako Gucci, Prada a tak ďalej, tak my chceme podporiť seba logom tej značky a tým, čo ona vlastne stvárňuje v našej mm -hmm. spoločnosti. A tie značky... Ako vyrábajú svoje oblečenie? No, v rovnakých byť, fabrikách? Môže to byť... Um, v rovnakých fabrikách nemusí to byť, že úplne konkrétne, že tá istá... Veľakrát, hej, uh, také tie middle v uh, strednej cenovej relácii, ako Tommy Hilfiger, Guest, tie sa často vyrábajú v úplne rovnakých podmienkach, ako H&M, Kozara a tak ďalej, že v rovnakých fabrikách. A potom sú tie luxusné značky, ktoré si trošku viac dávajú... Uh, oni si veľmi dávajú pozor na to, ako sa o nich veci komunikujú a je to strážené aj nejakým štátnym uh, bo bohatstvom, akože, ako sa to povie, že máš uh, že je to národné bohatstvo pre napríklad taliansko, hej, že oni si veľmi potrpia na že tých svojich značkách, pretože to Uh, ide až do histórie, že sú tie historicky, že to už je od minulého storočia tie značky, aj keď samozrejme dneska je z nich úplne niečo iné. Vlastní to niekto úplne iný, ktorý to nevlastní za účelom, jak vtedy, že byť kreatívny a ukázať svetu niečo nové, ale za, že idem predať čo najviac, čo najlacnejších produktov z tej danej značky, aby som proste zarobil čo najviac. A tam tiež samozrejme prišlo k tomu, že začíname čo najviac znižovať náklady na výrobu a na materiál. Takže tie značky častokrát vyrábajú vo fabrikách, ktoré po napríklad sociálnej stránke, environmentálnej a tak ďalej sú na tom úplne rovnako zle, ak nie horšie, keď sa napríklad narába s kožou, ako tie fast fashion značky. A deje sa to nielen, ako som už spomínala, v krajinách globálneho juhu, ale možno by byť napríklad Taliansku, kde je časť, uh, kde sa vyrába, spracováva koža pre luxusné kabelky, Louis Vuitton a tak ďalej. A oni... Um, to, jak farbia tú kožu a sú tam zamestnaní migranti z Etiópie, ktorí takisto tam prišli na kvázi nelegálny pracovný pomer, alebo na veľmi, že to není stabilný pracovný pomer, ale že máš len nejaké obdobie, že napríklad na 30 dní, na 60 a tak ďalej, nezaplatia im, nemôžu ísť na to, ale tu, že musia vykonovať potrebu vedľa tých strojov, vedľa ktorých pracujú, poistky na strojoch, čo som aj nevedela, že sa vlastne, že to niekoho napadne, že odistili tie poisky na tých strojoch, aby ten človek vedel pracovať rýchlejšie a napríklad je úplne normálne, že tam človek odreže prst alebo sa nejakým spôsobom zraní. A potom samozrejme, keď sa zraní, tak ten človek vlastne skončil si v cudzej krajine bez žiadneho legálneho statusu a, a môžeš si pískať. A aj často sú prípady, kedy tí ľudia vlastne vymáhali od tých zamestnancov, aby im vôbec zaplatili mzdu. Po tom, čo ich vyhodili, že im nechceli napríklad zaplatiť posledný mesiac a tí ľudia sa na to samozrejme spoliehali, tak ich že dobili lopatou alebo... Akože to je, že masívne porušovanie ľudských práv vo všetkých oblastiach a nedie sa to len v Bangladeši, v Indii, ale aj v Európe. Lebo ja som rozmýšľala nad tým, že, o, že keď tieto, tieto luxusné značky vlastne to oblečenie vyrábajú v podobných podmienkach ako tie fast fashion značky a napríklad niekto si kúpi fake a potom sa hovorí teda, že ty keď si kúpiš fake, tak vlastne ty, alebo respektíve keď si kúpiš ten originál a nekúpiš si fake za o mnoho vyššiu hodnotu, tak vlastne podporíš tú značku. Len v čom ju podporíš? V tom, aby ďalej vyrábala v takýchto podmienkach veci? Aký je z tohto pohľadu rozdiel medzi fake a tým originálom, lebo mne to príde tak, že vlastne ten fake aj originál sa vyrábajú v rovnakej fabrike, len teda originál je obrendovaný, zaplatíš zaň oveľa viacej a navyše podporíš teda tú značku, ale podporíš ju v tom, aby ďalej zamestnávala takto uh, nelegálne ne pristahovaných nejakých migrantov, ľudí, ktorých porušujú ľudské práva a podobne. To je veľmi dobrá otázka, ideme sa o tom baviť, to je veľmi zaujímavá téma. Máš tam teda tú psychologickú a fyzickú hodnotu daného produktu. Fyzická hodnota, nemusím vysvetľovať to, čo si minula na výrobu, či už po sociálnej, alebo teda um, materiálovej stránke. A tá psychologická hodnota je tá nadsadzka toho, čo si priplácaš za to, že môžeš mať tú značku. A v prípade toho uh, reálneho produktu, alebo teda pravého, uh, cena tej kabelky, dajme tomu, keď stojí 1500 eur, môže byť 10% tá fyzická suma. Takže ty si 90% z tej sumy priplácaš za tú psychologickú hodnotu. A to je presne to, čo sa chceš ukázať s tou značkou. Chceš ukázať ľuďom, že si niečo viac, že si úspešná, vzdelaná, dobre zabezpečená, že máš super život, že si to vlastne môžeš dovoliť. A teraz mi aj prievtipné, že ak sa všetci bavíme o tom, že... A to sú len také, akože reči v dnešnej dobe, jak to, že e, nám veľmi záleží na tom, aby sa deti mali dobre. Vieš, to sa tiež využíva len v politických debatách, keď to akože veľmi dobre znie, ale keď sa na tým reálne zamyslíme, čo sa deje, tak to vôbec nie je pravda. Takisto, že si máme byť všetci rovní, no tak potom pri týchto kabelkách ty vlastne sa chceš oddeliť od ľudí, ktorí na tú kabelku nemajú. Ty chceš ukázať, že ty máš a oni nie. To je úplne, že chceš sa nadvýšiť na úroveň človeka, ktorý si nedovolí kúpiť túto kabelku. A hovorí to za teba nejaké logo, ktoré tam máš proste na tej kabelke. Že je to až také smiešné, hej, že, že necháš vlastne za teba hovoriť tú kabelku ľuďom, ktorí ťa proste nepoznajú, alebo ťa len vidia na ulici. No a potom ten fake, ja som si kupovala, keď som bola v Číne, sme boli na obrovských trhoch fakeových, a tam si mala nepamätám si, že koľko to bolo hviezdiček, dajme tomu, že od 1 do 5. A tam sa to delí, že áno. ktorý je aký fake. Áno, mm -hmm. áno, áno. Že tá peťka, že to sa už hovorilo, že to kradnú priamo z fabriky, kde sa to vyrába až tam predáva vlastne originály, ktoré sa im podarilo nejak dať stranu, alebo že to boli nejaké mierne poškodené kusy, ktoré oni tam potom predajú za nižšiu hodnotu, lebo tie boli aj dosť drahé, že oni stali možno okolo 300-400 dolárov a na tú dobu to bolo, akože veľa peňazí to bolo, keď som mala 17, takže viac ako 10 rokov dozadu. A ja som si tam kúpila fajkovú s takými tými kostričkami, čo si tak ruku dala, vieš, do tých um, ako keď máš, ako sa volá ten boxer, keď máš na prstoch, ten uh -huh. že si tak prestrčila cez také kovové, uh -huh. jak prstenie, si vlastne mala kabelku takú malú, také psaničko a potom furlu. A to som si nekúpovala tej kvality peťka, samozrejme sa hneď rozpadli, ale uh, čo som chcela povedať je, že kúpovať z tohto hľadiska ten fake, vlastne má celkom zmysel, lebo ty len platíš za tú fyzickú hodnotu tej kabelky, ale nepriplácaš si za to psychologično. Len potom sa pýtam, že ako veľmi vlastne klameš seba, že je to smutné, lebo väčšinou aj tú kabelku, že sa aj hovorí, že bohatí ľudia nenosia značky, že akože oni nosia značky, len to nie je, že viditeľ, lebo sa tým nepotrebuje ukazovať, ale čo mám skúsenosť, že väčšinou si tie kabelky ľudia kúpia, že si na to fakt našetria. Kúpia si tú jednu kabelku za 1500 eur a zvyšok majú proste z Primarku, čo samozrejme je na každom uvážení, lenže my vlastne ukazujeme, že máme niečo, čo nemáme. Ešte myslím, že chceme ukázať, že sme bohatí, ale reálne vlastne moc bohatí nie sme. Lebo je to niečo, čo si môžeš dovoliť raz za veľmi, veľmi dlhú dobu a nie je to ani o kvalite, lebo často tie kabelky neznamená, že je to drahé, že je to kvalitné. A keď si kúpim teda ten fake, takto psychologično, že za tú značku si kvázi nepriplácam, ale klamem seba nie len tým, že mám značkovú, ale že klamem tým, že som mala na to si, že Chcem ukázať iným, že mám značku, ale ja reálne vnútri viem, že je to fake. Že je to úplne, že taký psychologický... To je, že double, double, double zlé. Ja to poviem na príklade, ktorý som si teda prežila. Ja som si kúpila barbery šatku z internetu za nejakých 20 eur. Čo nestojí v barbery šatka 20 eur, ale kúpila som si to zo stránky, kde nebolo napísané, že toto je fake lebo tak to ti tam logicky veľa krát nenapíšu. Bolo mi jasné, že to je fake, keď by som sa na tým veľmi zamyslela, lebo za tú cenu aj tá kvalita bola hrozná, niekde z Číny som si to objednala. Ale tým, že tam nebolo napísané, tak som tak seba trošku udržiavala v tom, že ale čo, jak je to práve a oni to len možno ukradli z fabriká, a teraz to predávajú za strašne malo peniazy. Vieš, že som si ešte sama normálne pred sebou som sa oklamala, že ale ja nemám na 100% potvrdenie, že to je fake, tak možno je to práve. A všade som vlastne hovorila, že akože asi som to moc nehovorila, ale išla som s tou šatkou, s tým pocitom, že, je bravo. že ja mám Barbie mm -hmm. šatku. Takže to je vlastne strašne vtipné. A ešte som robila taký live stream, kde som mala teda tú Miu Miu kabelku, ktorá, keby tam nebolo to logo, vôbec nie je pekná. To sme si tam presne ukazovali na tom live streame, že ja som zakryla to logo, ukázala som tú kabelku, príde ti jak úplne obyčajná kabelka a dáš tú ruku preč a zrazu vidíš to logo a už tá kabelka má úplne inú hodnotu v tvojich očiach, len kvôli tomu, že som tie písmenka. Mm -hmm. Zaujímalo by ma, ako, ako ľudia tak celkovo reagujú na teba. Ty si mi na Instagrame písala v júni 2018, to som si poznačila, že ti prišiel prvý hater. Odtedy ich už asi prišlo viacej. Aké najčastejšie hejty ti ľudia píšu? S čím sa ty tak najbežnejšie stretávaš? Je to to, že ti vyčítajú, že nie si 100% ná, že si kúpiš niečo v plaste alebo vidia ťa niekde v obchode, ako niečo kúpuješ alebo keď si dáš slaninku na halušky... To bolo v minulosti, toto, stále. Však ja som mala tie prípady, že ma ľudia fotili alebo mi písali, že ma videli v také reštaurácia, a či viem, že oni majú vajíčka z voľného chovu. že akože Aha. fakt, že kontrola policia. To bol čas, kedy som uh, teraz síce už sme v Prahe, ale vtedy som veľmi pocítila, že už nechcem byť na Slovensku kvôli tomu, že som sa cítila, že non-stop ma niekto kontroluje. Ale teraz, čo mi chodia hejty, tak Facebook, TikTok, to si ide. Uh, ľudia majú problém, že mladá žena ide niečo rozprávať. Aj úplne jedno, čo by som rozprávala. Aha, že ešte nemáš nič odžité. Nemám nič odžité, som žena, som mladá, mám Proste teraz mi prišiel komentár, že mám ísť späť fajčiť, aby som si, akože mužom niečo, aby som si zase zarobila na pekné kabelky, vieš, alebo takéto. Aha, že... to sú tí, čo berú, že, vlastne, že modeling je to, že, že fajčíš e, penisy. Neviem, či sú to tí, ale píše mi veľmi veľa starých mužov, ktorí iba komentujú môj výzor. Že to je teraz také najčastejšie, že e, niečo hovoria o mojom výzore, alebo fuj, teraz mi taký komentár, že neviem, čo ho spomínať, ale no, daj. mala som takýto rolák. Ja nenosím podprsenku. Mala som rolák a bola som na videu, kde som úplne z, z dialky a ešte mám aj titulky cez seba, lebo ja keď mám hovorené slovo, tak tam ešte mám titulky. A on mi napísal, že musel som si toto video pozrieť. Dvakrát tam ma vôbec nezaujívala, ale musel som sa pozrieť na tie pekné prsie bez podprsenky, vieš, a tak, takéto. Bože, ujo. A veľmi veľa mi chodí vyslovene, že vulgárnych nadávok. To, to mi chodí, že slovo na P mi chodí tak raz do dňa. Ale kvôli čomu? Čo sa tým ľuďom nepáči? E, oni nič nepovedia, oni len... A oni len majú pocit, že, mm, uh, že vlastne im hovorí, že majú niečo robiť inak a im vyhovuje ten ich komfortný spôsob života, nič robiť inak, nech tak tým prídu proste nadávať. Ja s nimi nevediem konverzáciu, takže neviem úplne, čo je za tým, ale cítim, um, pre mňa je také zaujímavé, že ja cítim skrz to, čo robím, aká je nálada v spoločnosti. A teraz už dlhodobejšie cítim, že je veľmi zlá, lebo toľko nenavisti, čo mi chodí za posledné obdobie, mi nechodilo vôbec za tú celú dobu, čo som to robila. Máš niekedy taký pocit, že takéto správy alebo komentár, že nie si 100% že nerobíš veci dosť dobre, že ťa to spochybňuje, že by si mala robiť viac? Alebo ty už to máš v sebe proste definitívne, že robíš dostatok a keď aj nie si 100% ty o tom ďalej hovoríš a vlastne ukazuješ to tým iným ľuďom, aby oni mohli robiť viacej pre tú planetu a pre seba? nemám tieto pochybnosti, lebo ja aj keď niečo nerobím tak, ako by som robiť chcela, ja viem, prečo to tak robím. Ak to dáva zmysel. Že napríklad niekedy som sa snažila byť, že 100% ne, že zero waste a nenakopovať nič v plasti, iba bez obalov. Že mala som v také obdobie, že som fakt snažila sa byť, že úplne dokonala. Ale z časového hľadiska je to náročné. Hlavne z toho času, že veľakrát aj nie finančne, ale časovo, a teda času peniaze, čiže vieš, keď potrebuješ ten čas venovať inde, tak aj po finančnej stránke. Ale ja viem, že ja sa snažím svoj čas využiť tak, aby malo to, čo robím, tie aktivity čo najväčší záber v pozitívnom slova zmysle. Čiže... Ja radšej nebudem nakupovať vôbec bez obalom, obchode, čo nehovorím, to by bol príklad, ale aby som to na niečom uviedla, pretože, dajme tomu, je v druhom meste, kde musím cestovať hodinu. Lebo za ten čas ty ju natočí Židovsko, ktoré bude vidieť pol milióna ľudí. Presne tak. Mm -hmm. Že sa snažím s tým časom, viem, že ho mám... Obmedzený. Obmedzený. Mm -hmm. Takže sa ho snažím využiť uh, v tom danom dni a mesiaci, aby to... Snažím sa to využiť tak, ako aby to malo, podľa mňa, čo najväčší zmysel. S uh -huh. akými uh, najčastejšími blúdmi sa ty stretávaš na internete? Čo sa týka napríklad aj uh, toho, čo sme sa bavili, alebo aj klimatickej krízy, keďže, ako si hovorila, ty si riešila tú petíciu Klimaťa potrebuje. Čo sú také najčastejšie blúdy, ale fakt, že blúdy, blúdy, ktoré ľudia píšu? Bol taký výskum, že Slovensko, neviem, či to bolo v rámci Európskej, asi v rámci Európskej únie, že sme najhorší v rámci uh, Hoxol. Hoxol. A toto sa mi potvrďuje na denodenej báze, pretože tie témy, ktoré riešim, sú veľakrát komplexné a ľudia na to, aby mali pocit, že tomu chápu, si vymyslia veľmi jednoduchú odpoveď, aby sami seba uspokojili s tým, že oni vedia. A to hovorím ja, čo ešte viem, koľko toho neviem. Na základe toho, že sa zaujímam, tak stále sa mi otvárajú nové a nové dvere v uh, k témam, ktoré potrebujem ešte doštudovať do podrobna a niekedy to trvá proste roky, lebo sú to náročné témy, tie informácie nie sú ľahko nájde, um, dohľadateľné. musím sa pýtať konkrétnych ľudí, ktorí sa v tom pohybujú a sú to veľmi špecialisti na nejakú veľmi konkrétnu vec, takže viem, aké to je komplexné a som si dovolím povedať, že nie, že viem všetko, ale že viem o tej komplexite, že to proste bude ešte trvať dlho, kým, ak to vôbec je možné, že všetko všetkému rozumieť, čo asi teda možno nie je. Tento si za ani nedávam. Idem tak veľmi intuitívne to, čo sa momentálne rieši, čo ma baví a tak. Ale ľudia majú veľký problém na sociálnych sieťach pochopiť, teda čo vidím, že nechápuje klimatická kríza. Tá neexistuje, nie? Som počula. Tá neexistuje a mne vlastne aj to som rada, že v tej Prahe, že tam sa už nemusím s ľuďmi dohadovať o tom, čo Praha nie je Česko. Bratislava nie je Slovensko. Hej, že samozrejme Ty reálne to nejaká... vidíš rozdiel, že ako to je Ej. v Bratislave, ako to je v Prahe, čo sa týka napríklad týchto hoxov a nejakých ehm. uh, blúdov okolo klímy? Ešte Bratislava, to som povedala vlastne blbosť, lebo v Bratislave to ešte mám pocit, že to povedomie, mm -hmm. aké také je, ale uh, a to nechcem vôbec škatulkovať, že toto takto, ale proste, ano. bohužiaľ, je, to uh, tak. Je, neviem ani ako to tomu povedať, by som náhodou niekoho neurazila. Vyšším, že zvyšok mohla... Slovenska nemá až, myslím, že to ľudia nemajú ako takú prioritu si myslím riešiť takéto veci, že riešia si ten svoj bežný život, Áno, ale tu Bratislave si problémy. v tej bubline a riešia to tí ľudia a síce majú svoje problémy, ale riešia aj ďalšie takéto veci, že v tejto našej bubline, ale myslím si, že mimo toho Slovenska oni to riešia proste ten svoj život, žijú tam a mm, neriešia proste to, čo je za hranicou ich mesta alebo tohto štátu, by som to tak povedala. A to nemyslím ako zlom na tých ľudí. Chápem, že každý rieši to, čo jeho zaujíma, ale takto vnímam, že v tej Bratislave tá Bratislava je taká jedna bublina asi ako aj Praha. No pekne si to možno povedala v tom, že ja chcem ešte dodať, že je úplne v poriadku, keď človek má proste vlastné problémy, vie, že rieši to, len mne skôr vadí, že to je v poriadku, že ty máš toho veľa, nemáš čas riešiť tieto uh, témy, len mne, ja mne som úplne zhrozená z toho, akú my máme nedôveru voči vede a potom príde jedno, jeden Facebookový status od nejakého politika, ktorý o tej téme vie, že nič a ten fakt, ktorý ešte uvedie, je tak ľahko vyvratiteľný, len keď si to proste napíše do toho Google a dáže že study, alebo vieš, že ti to vyhodí proste štúdiu, NASU, Guardian, zdroje, kde, kde, úplne, že máš normálne otázku, čo sa pýtaš a oni ti to tam vysvetlia a vieš to podložiť XY relevantnými zdrojmi od IPCC po neviem čo všetko a oni aj tak nebudú veriť tým vedcom, ale budú veriť tomu jednému Facebookovému statusu. A ja som z tohto zhrozená, lebo neviem si predstaviť, že ako ďalej že aké to môže mať obrovské následky pri aj hoci akých iných, čiže je to zdravotníctvo, zdravotné témy. Um, bojím sa toho, že čo, čo toto to bude ďalej, lebo vysvetľovať ľuďom, že klimatická kríza sa deje, čo už vieme 10 ročia, je na tom absolútny vedecký koncenzus, keď niekto hovorí, že nie, kvôli tomu, že našli článok, že jeden vedec začal hovoriť, že toto. Alebo na, však na Orave pršalo, nebolo tak teplo. Hej, no, že hej, teraz bol, že júl najteplejšie, Le, ale v lete, vlastne nebolo lete, až na tak teplo, pršalo. tak mm -hmm. hej. Uh, aj napríklad to, že niekde pršalo, že ľudia si zamieňajú, že aj to, to, je to nepochopenie, že ľudia si zamieňajú počasie s klimatickou krízou, čo je globálny stav a nemá nič, akože má, sp že spôsobuje tie výkyvy toho počasia a tie extrémy, tie extrémy, ktoré sa tam dejú, ale nie je to počasie, proste počasie a klíma je niečo úplne rozdielne. Vieš, že takéto úplne že základné veci a potom mi ľudia píšu také úplne, že no ale však CO2 je len 0,4 v, uh, v našej atmosfére, že jak to môže spôsobovať, lenže vôbec nevedia, že hej, 0,4, ale vôbec nie, uh, není uh, podstatná koncentrácia, ale to množstvo, ktoré tam je. Napríklad na Marse máš 92% CO2, ale je tam 150 krát menej toho CO2 ako u nás. Vieš, že myslím, že... Ano. Aj už len keď si prečítaš, neviem, že koľko kníh na túto tému alebo štúdy ľudia čítali, lebo to je tak strašne... Ja, čo som sa nikdy nezaujímala o chemiu, fyziku, tak teraz veľmi pociťujem, prepač, viem, že fyzika je blízka. Je to aj kvôli tomu, že na škole nás do to, nikto do toho veľmi nenutil. Mali sme pani učiteľku, ktorá išla do kabinetu na celú písomku, vieš, tak motivácia bola nulová. A teraz začínam pociťovať, že aká veľmi výhoda by to bola, keby, lebo teraz musím, keď čítam knihu Physics Behind the Climate Change, proste to musím googliť. Ale vieš, že mám tu, mám ten chtič to vedieť ale ten človek si nedá absolútne žiadnu námahu a drbne ti do komentára niečo, čo strašne presvedčivo znie, že ja pri to 0 dáču, že to nemôže mať A teraz ja sa, ja sa už bojím, že ľudia, ktorí si to prečítajú a ve, veria takýmto veciam, že iba niečo, čo prečítali na internete. To zoberú za fakt. To zoberú za fakt. Mm. Tak teraz ja strávim dve hodiny pri tom, ako presne všetko si dohľadám a dám tam nejakú odpoveď relevantnú, ale on mi aj tak na to drbne, že a jak môžeš ty veriť takýmto, že vieš, takže tá konverzácia proste nikam nevedia, ja to nerobím kvôli tomu človeku, aby som mu odpovedala, len ja sa bojím, že ten človek, ktorý príde k tomu príspevku, tak uverí ako. Že... čo tam prečítal. No? A to sa stáva. No. A čo sa týka komentárov, to teraz akože uh, premostím na poslednú tému, ktorú mám. Uh, ja som si tu poznačila jeden komentár, ktorý ti prišiel pod jeden post, prečítam ho. Aký má zmysel vášho bytia na tomto svete potom? keď budete starší, pocítite ten deficit. Tento komentár prišiel pod tvoj príspevok, kde si písala, že vy ste sa s partnerom rozhodli, dohodli, že nebudete mať deti, že vôbec po deťoch netúžite. Um, spochybňujú ľudia toto tvoje rozhodnutie a tvoj úsudok, že, že si to ešte určite rozmyslí, že to tak nemôže byť, že proste každá žena musí byť matka. Keď som tu mala napríklad Adelu, tak tu sme riešili teda to, že ženy sa aj rozhodnú byť bezdetné dobrovoľne a mne tam potom písali ľudia také komentáre, že žena, keď nemá dieťa, tak proste... Uh, nemá vlastne žiaden zmysel pre spoločnosť a je úplne zbytočná a fakt sa tam akož takáto konverzácia rozprúdila, že som bola ako veľmi prekvapená, že tak toto nejako ľudia berú a často píšu to, že ako oh, oh, si ty sebecká, že proste nechceš mať deti a kto sa o teba postará. Mne príde teda sebecké, že vlastne čakám od toho dieťaťa, že donesie mi tú uh, nekonečnú lásku a že sa o mňa bude starať, keď budem stará, ale každý to teda vidí inak. Ako ty vidíš túto tému a ako to ty máš teda s tými deťmi? tej si by som chcela dodať, že všetko, čo robíš, je sebecké, lebo to nie je, že to dieťa ti klope. Že áno, že... poď, oplodnite sa, chcem hey, lebo ísť. to by potom... Ale to sa... hovoria niektorí ľudia inak, že dušička čaká. Dobre, ale čaká. potom dušička čaká, tak prečo ich 40 nečaká? Tak možno čaká. <laughs> tak ale potom sú tiež sebecké, <laughs> lebo <laughs> ich 40 nemali, vieš? No nezobrali aj tie ostatné, čo čakajú. No, hm. takže sebecko že vždy to robíš na základe toho, že ty chceš to dieťa, alebo v mojom prípade to, že nechcem to dieťa. Čiže vždy je to na základe toho, čo ty usúdiš, že chceš alebo nechceš. A veľa ľudí, ja si toto tiež trošku uh, som odsledovala, že ani nerozmýšľajú nad tým, že by to bola otázka. Že, že by to nad bola tým, možnosť nemať dieťa. Že mm. deti, možnosť. Preto som aj o tom začal hovoriť. Ja som to inak úplne raz randomne, náhodne niekde spomenula medzi rečou a ľudia sa toho chytili a potom ma zavolala uh, Báša do ľudskosti podcastu od Smečka, kde sme to vlastne uh, celou epizódu nahrali o, o tejto téme. A vtedy mi až došlo, aké to pre ľudí iné, že tie deti nechcem, lebo ja som to vždy brala, že to je normálne. Lebo mne to nikdy neprišlo, že Vieš, keď niečo máš nastavené tak, ako máš, tým, že ja som nikdy uh, ten chtič po deťoch nemala, tak mne nedošlo, že by som to mala mať inak. A v tomto som rada, že som aká som, že mi... Preto som mohla robiť aj toľko netypických uh, zamestnaní a môžem, že... Teraz sme v Prahe, potom idem asi zase študovať uh, do Berlína, Vie, že sa ako keby motáme z miesta na miesto a veľa ľudí tiež nechápe, že vám nevadí, že nie ste na jednom mieste. Vieš, že takéto typické, že musíš doštudovať školu, ja som napríklad postredne mal ešte dva roky voľna, že ja som nešla hneď na vysokú, potom po vysokej sa, keď skončíš bakalára, hneď by si mala ísť na mastra, ja mám teraz tri roky, som mala vlastne pauzu medzi tým a robím to tak, že ako to ja cítim, že je v mňa správne. A potom svadbu a deti. A potom, no to ešte do, bolo niekde svadba, tam. Do, ro do roka musí byť dieťa. <laughs> no. a potom druhé a potom ešte vlastne dievčatko, keď sú dva, dva chlapčakovia, chlapci. alebo teda chlapca, keď sú dve dievčatá, že je to takto zaužívané v tej spoločnosti. Ty si uh, to tak mala stále, uh, ty si nikdy necítila také to, že nehrávala si sa s babikami, že nechcela si byť tá matka? Alebo to prišlo až potom, ako si sa začala zaujímať o tú klimatickú krízu a o to, že kto vie, ako v akom stave bude planéta o 50 rokov a v akom stave by vlastne tie tvoje deti tu prežívali a že koľko detí na svete nemá rodičov, že malo aj toto nejaký vplyv? Alebo to čisto je, že ty si tú potrebu nikdy nemala bez ohľadu na to, že si tieto veci vedela alebo nevedela? Ja som nikdy deti mať nechcela. Uh, našla som taký denníček, keď som mala asi 8, kde sa ma... Tam bol, ja som milovala také, že som si akože sama pre seba napísala otázky, 50, a potom som si na ne odpovedala. Že taký dotazníček, kvázi. A tam som sa pýtala samej seba, teda sme sa trošku vyzárne, ale teda to prišlo normálne. Um, som sa samej seba pýtala, že koľko chce mať detí. A ja som dala, že dve. Ale ja úplne viem, čo to vychádzalo, lebo moja mamina mala dve deti. A čo som chcela byť? Chcela som byť právnička, lebo moja mamina bola právnička. Že som to mala tak odkúkané, že asi by to takto malo byť. Ale v tom veku som sa reálne nezamyslela, že vieš, prišlo mi to ako veľmi vzdialená budúcnosť, takže bolo to len niečo, čo som tam proste vyplula na ten papier. Ale keď som už reálne začala riešiť, alebo sa tým nejak zamýšľala, že som videla, že niekto v mojom okolí má dieťa, tak pre mňa to bolo že vždy, že viem, že potom to absolútne netužím, že toto nie je niečo, na čo ja som bola stvorená, že tie deti mať. A čo sa týka klimatickej krízy, to nemalo nič environmentálne, ja som to vždy mala proste, že ja netužím sa o niekoho starať, um, byť Tebe vyhovuje niekto tento odom... život, mm -hmm. že môžeš vlastne cestovať, že môžeš bývať raz v Prahe, potom v Amsterdame, potom v Bratislave, že nemusíš sa usadiť, že nemáš taký ten, že už s tým dieťaťom sa ti tak ten život tak asi tak dosť skľudní, že zrazu tie tri roky alebo koľko si len s tým dieťaťom, že tebe vyhovuje ten život, ktorý máš? Um, mňa nebaví uh, závislosť v zmysle, že ja napríklad ani z tohto dôvodu, ja nepijem ani že alkohol, ani kávu, že mňa nebaví byť na niečom závislá v tom zmysle, že keď ti to má komplikovať kvázi život. A viem, že veľa ľuďom to, to je dobrovoľná komplikácia. Vieš, že keď máš tú lásku od toho dieťaťa, máš toho potomka, že robí ti to radosť, že je to, je to ten tvoj calling alebo tá tvoja cesta, že ti to dáva zmysel. Len pre mňa to nemá tú protihodnotu tej výhody, že ja to berem len, že niekto je odo mňa dlhé roky závislý a ja nemám chuť ani, že vychovávať, ani sa starať. Nemám toto vôbec, že v sebe. Ale pritom vidí, že robím iné aktivity, ktoré by to práve, že možno o mne mohli povedať, že aj veľa ľudí mi píše, že by som bola skvelá matka, aj môj priateľ, že skvelý otec, ale... Lenže to, to, že si to niekto myslí, to... No. to, že ty to necítiš, tak už len to, je to, je že by si asi tak skvelá matka nebola. Veľa žien má deti len preto, že sa to od nich očakáva, Aha. že očakáva to spoločnosť a stále na to tlačia a pýtajú sa na to, alebo chce to ten partner a potom v tom nie sú šťastné, lebo veľa žien, ako nie, že by neboli šťastní z toho človeka, z toho dieťaťa, jasné, keď už to dieťa máš, tak ho miluješ všetko, lenže... Uh, nie sú šťastní z toho života, ktorý vedú. Ve také isté si dávala screenshoty ty do nejakého príspevku, deti presne ženy, ženy písali, že áno, milujem tie deti, ale takýto život som nechcela. Že proste bola do toho donútená, chcel tu napríklad ten partner. Tým, že som mala ten podcast, tak mne veľmi veľa ľudí doteraz, väčšinou teda žien, bol aj pár mužov, ktorí mi píšu buď e-mail alebo správy na Instagram. A bola som prekvapená, koľko žien aj potom, ako majú deti, dokonca niektoré dve, lutujú, že ich majú. A to mi vlastne prišlo veľmi smutné. To napríklad, že pre tými deťmi sa snaží tvariť, že je všetko v poriadku, ale že navštevuješ, čo, o čom celá rodina nevie, že možno mi to prišlo, že takto sa anonymne môžu kvázi, nie anonymne, ale že zveriť niekomu, kto ich vlastne nepozná a osobne a nebude súdiť. Mm. A riešia si to nejakou psychoterapiou, čo je super, že to so vlastne človek takto uvedomí, že si vlastne nájde takúto pomoc. Ale prišlo mi to veľmi smutné, že mm že presne napríklad mali kvôli očakávaniam okolia, partnera, tie deti. Nikdy sa vlastne na tým nezamysleli, že je možnosť ich nemať, až potom, keď ich mali, zistili, že to nie je niečo, po čom oni by vyslovene, že túžili. Takže je aj veľa takýchto prípadov, to je podľa mňa že ešte ďalší level nejakej stigmy, o čom sa že vôbec nehovorí. Ale ja som vlastne rada, aj keď to nebolo vedome, hovorím, že som to prvýkrát spomenula úplne nejak náhodne, tak som rada, že som tú tému rozobrala, lebo mi chodí veľmi veľa správ o tom, že ľudia, teraz mi prišla pred asi dvoma dňami, že si vypočuli s manželom môj podcast, že si ho zastavovali niekoľkokrát uh, o tejto téme a že si preberali ako keby tú časť po časti a vyjadrovali sa k tomu a debatovali o tom a že, uh, že presne ona je tá, o ktorej som sa tak citlivo vyjadrila, že pochádza z dediny, kde sa práve očakáva, že žena má mať minimálne že dve deti a že je to úplne bežné a že práve na tom podcaste pochopili aj s partnerom, že je to v poriadku to mať inak, že sa nemusia cítiť ako nejaký vyvrheli alebo... Čiže možno tým ľuďom pomáha len to, že uvedomiť si to, že to nie je proste povinnosť. Aj keď ťa tá spoločnosť možno o tom presvieča, lebo ako spovedala. povedala, že ženy to berú ako úplnú samozrejmosť, že proste musia mať to dieťa a čo je smutné, že aj tá spoločnosť to od nich očakáva, že to je samozrejmosť a keď ho nemáš, tak už si proste nejaká vadná. Ako na teba reagujú iné matky? Presviečajú ťa, že si to ešte rozmyslíš a že uh, píšu ti takéto, že ty nikdy nezažiješ tú naozaj skutočnú lásku, keď nebež má dieťa? Toto mi ich stále chodí samozrejme. Akože toto je časť tých reakcií, by som povedala, že už menšinová, pretože už ľudia pochopili, ako mm -hmm. to mám. Mňa aj veľa ľudí napríklad prestalo sledovať, čo vôbec nesúdim, lebo napríklad keď sa pokúšaš o dieťa a máš vieš, s týmto problém, že ti to prirodzenou cestou napríklad aj teda uh, ako sa to povie. Umel, ty, umelou áno. nejde, tak keď niekoho vidíš dobrovoľne, nechce mať dieťa, tak sa to možno nejakým spôsobom zraňuje, keď by im nepomohlo. samozrejme, kebyže ja to dieťa mám, ale môžete to zraňovať, takže úplne, mm -hmm. keď niekto pre neho to bolo zraňujúce, a prestal ma sledovať, že ja úplne takéto... Robme tak, aby nám dobre bolo. Mm -hmm. že keď sa to má zraňovať, samozrejme, to nemusíš riešiť, ale uh, práve veľa ľudí bolo zranených kvôli tomu, že necítili, že niekto iný to tak môže mať, ako to majú oni a práve možno asi každý chceme... Vedieť, že to, čo zažívame my, že v tom nie sme sami, že niekto iný na svete to tak má a potom sa cítime trošku možno aj menej sami mm -hmm. uh, v tom, čo prežívame. Takže myslím si, že takúto úlohu to malo. A nemáš pocit, že, lebo to je podľa mňa ďalší taký argument, uh, pretože má deti, že si osamelá, že tvoje kamarátky majú deti a ty nemáš a teraz sa s nimi už nemôžeš stretávať, lebo sa nemáte vlastne o čom baviť a, a podobne? M moje kamošky momentálne, ktoré majú deti, tak je celkom úsmevné, že oni. A nechcú byť len matky. Takže oni sa veľmi radi práve, že stretávajú s ľuďmi, ktorí sú bezdetní, pretože sa chcú baviť aj o iných veciach, ako je dieťa. Aj že napríklad veľmi rýchlo sa chcú vrátiť že do práce a že úplne nepocitujú to, že máte by bolo to jediné, čo im naplňa život, že stále chcú byť vnímané. Lebo to je to, čo si povedala, že ženy uražajú za to, že nechceš mať dieťa, že si akože niečo je s tebou zlé. Ale teba uražajú, aj keď máš jedno, lebo by si mala mať dve a ťa uražajú, keď máš tri, lebo už to je trošku veľa a trošku si si nerozmyslela, že rozpočtovať tak ďalej, či, či, to bude dlhodobo dávať zmysel. Vždyťa budú rážať že vždy je na nás niečo akože mm. zlé. Ako tým? táto debata prebiehala s tvojim partnerom? Ja som čítala, že vlastne ty si to vždy brala tak, že mať dieťa je tvoje rozhodnutie mm. a že on to tak bral, že je to proste tvoje rozhodnutie, že vôbec to nebral ako keby že je to vaše, ale tvoje. Ono to pochádza z toho, že ja som si nikdy neuvedomovala, že muž môže povedať žene, že majme dieťa. Ja som si myslela, že to je, to som si myslela, keď som bola mladšia samozrejme. Ja som to vždy tak brala, že to asi žena sa musí rozhodnúť, či to dieťa chce mať. A tým, že ja som s mojim priateľom teraz to už 10 rokov bude, tak uh, to je dosť dlhá doba a my sme, tým, že sme spolu začali chodiť celkom mladí, tak v tejto nebolo ešte úplne, na prvom rande sme sa nebavili, že či mať, nemať deti, ale ono to nejak prirodzene prišlo, že ja som nikdy po tých deťoch netužila, nevnímala som tú potrebu, že by som ho o to mala informovať, lebo však to je moje rozhodnutie. A on keď už sme sa k tej téme dostali, tak on to tak, nejak to prišlo tak strašne automaticky, že my sme sa o tom nikdy ani nejakže nerozprávali, že teraz si poďme upresniť, ako to bude. My sme vedeli, že to takto proste máme a... Môj partner je taký flagmož, takže kebyže chcem 5 detí, bol by s tým akože v pohode, ale nemá v sebe ani on to, že vyslovene by túžil po deťoch. Alebo by som te presviečal, že, áno, poď. že keby ja mhm. som mala byť šťastná s tými deťmi, tak asi by bol s tým v pohode, tak určite by s tým, s tým bol v pohode, ale nie je to, že teraz by mi ani raz v živote, ani si nemyslím, že by mi niekedy povedal, že... A keby sa to náhodou stalo, že sa to u neho zmení a teraz bude túžiť po 12 potomkoch? nikdy nevieš, že vieš, nikdy nehovor nikdy, tak uh, by to asi bolo témou, ale zatiaľ mm -hmm. sa to nestalo. A tak ako sa v tvojom živote stal už ten jeden preverač, že z tej uh, fashion maniačky, blogerky a instagramerky, ktorá riešila len modusy, sa preklopila do toho, že uh, teraz riešiš tú udržateľnosť a robíš to úplne inak, inak rozmýšľaš, pripúšťaš, že by sa mohlo stať aj to, že z toho, že nechcem deti, netužím po nich, sa teraz o rok, o dva, o desať stane to, že zrazu začneš cítiť také, taký ten pocit, že áno, že chcem byť matka, že je možnosť, že aj v tomto by sa ten tvoj pohľad na to mohol zmeniť? No tým, že v tomto veľkú lohu zohrávajú aj hormóny, tak to podľa mňa nie je niečo, čo viem úplne s presnosťou povedať, že teraz sa to nikdy nestane. Ale myslím si, že sú ľudia, ktorí, aj moja kamoška, čo teraz mala babetko, tak ona bola taká, že a nechcem mať moc detí, ale že možno ich vlastne mať budem. Vieš, že je tam nejaké takéto váhanie, že iba že nie si rozhodnutá, ako to chceš mať. A ja som o mnoho viac priklonená k tej e, odpovedi, že tie deti asi nie sú niečo, čo by mňa urobilo šťastnou. Takže ja trošku mám akože taký, že už viac názor na to, že to asi tak nebude. Že nie som taká, že nerozhodná, som taká skôr, že nie. Ale keby sa to stalo, tak teraz čo mi budú ľudia písať, že som pokrytec? Lebo mám Určite budú to. Určite budú a je mi to úplne jedno, bohužiaľ, teda našťastie. Uh, no, takže takto toto asi mám. Čiže ty uh, nechcela by si vidieť seba ako malú verziu, Vôbec. že seba so svojím uh, svojim mužom, že by ste mali vlastne, že sa spoja tie geny a vytvoríte nového človeka, ktorý bude vlastne taký váš. Toto ma vôbec nefascinuje, lebo ja nemám pocit, že by sme boli uh, z globálneho hľadiska tak strašne unikátni, že zrovna naši potomkovia musia chodiť po tejto planete. Že toto tiež taký ten trošku mi príde až fetiš, že aj pri mužoch, hlavne veľakrát moja kamoška teda mala nechcene uh, dieťa kvôli tomu, že práve jej uh, priateľ to dieťa chcel. A teda to, je, keby som uviedla, tak tiež to nie je zrovna šťastný prípad, ale uh, on presne potreboval, že posunúť svoj gen ďalej že vyslovene to bolo takéto, a to som si len hovorila. Takéto že, ego mužské. Hej, že ja proste potrebujem mať... A samozrejme, syna. Alebo... No. A s dievčaťom, čo urobili? Keby bolo dievča? To sa neviem. Ja <laughs> OK. <laughs> mali syna? by ďalšie, až kým by nebol kým syn. Kým by nebol syn, jasné. Mám ešte poslednú otázku mm -hmm. na záver. Um, keby si mala povedať tri veci, ktoré by teraz každý, kto dopozeral tento podcast až sem a chcel by vo svojom živote pre seba alebo pre planetu niečo urobiť a približiť sa k tomu udržateľnému spôsobu života, aké tri veci by si odporúčala, že týmto začni toto skúsa aplikovať do svojho života? Um, veľa ľudí si myslí, že to sú také tie typy, že nosí vlastnú tašku, flašku, vieš, také tie samozrejme, akože robíme všetko, čo sa dá, keď uh, nás to nemá stať nič a je to proste jednoduché, je to niečo, čo si zvykneš a robíš to proste, ja už veľa vecí ja nevnímam, že robím, ale podľa mňa tá prvá vec je, že uvedomiť si seba, to, čo som na začiatku hovorila, je, že byť si vedomý, že seba v tom priestore, to, že tvoje správanie má niekde na niekoho, na niečo dopad a ako ťa to vonkajšie prostredie spätne ovplyvňuje a že to má na teba dopad a že keď to nebude spolu nejak synchronizovanie fungovať, tak to proste nebude fungovať a bude tu problém aj na jednej a druhej strane. Čiže takto uvedomenie si. To je bod jedna. Bod uvedomenie jedna. si. Uh -huh. Druhé, edukácia. Čiže čítať. Že zisťovať. Trošku aspoň. Myslím si, že je to taký, ak máš prehľad niečom inom, tak si myslím, že toto k dnešnému svetu proste patrí, že aspoň trochu mať povedomie o týchto problémoch. Dočítať uh, si niečo o klimatickej kríze. Nech sa to stále... Už nebavíme o tom. Či na čom sa zhodlo proste uh -huh. vedecká obec? A nech mi niekto nepošle článok s jedným vecom, ktorého zaplatil teraz ropný priemysel, aby hovoril niečo iné, lebo to sa tiež dlho dialo, že ropný priemysel práve, aby sme odklonili pozornosť od toho, čo spôsobujú, tak platili rôzne dezinfostránky, organizácie, ktoré práve šírili dezinformácie na to, aby ľudia spochybnili vlastne to, že či veria alebo neveria, že tu nejaká zmena je. Čiže edukácia a potom samozrejme rozprávanie sa o tom aj s ďalšími ľuďmi a niekto proste posúva ďalej, to úplne najviac pomáha, lebo kým my nebudeme vedieť, že tu nejaký problém je, tak nebudeme vedieť, čo s ním ďalej môžeme robiť. Uh -huh. A tretie? Um, to už podľa mňa boli tri. Hej. Uh -huh. Bolo, že prvé, uh, že z, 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 akože, uvedom si seba. Druhé bolo, že zistuj, edukuj sa. A tretie, hovor o tom ďalej. Ešte poslednú môžem povedať. Iba štvrté. Iba štvrté, že uh, akceptovať inakosť a trošku si uvedomiť, že to, že je niekto iný, napríklad ja, že nechcem mať deti, že teba samého to žiadnym spôsobom uh, neovplyvňuje v zmysle, že ťa to neohrozuje a trošku možno hľadať tej inakosti to, že ako ťa to veľmi môže obohatiť, lebo to je napríklad aj dôvod, prečo som ja teraz v Prahe, lebo som zvyknutá žiť v spoločnosti, kde už nejaké témy a veci sú samozrejmosťou a kde... Uh, nevadí iný jazyk, iná farba pleti a toto mám pocit, že stále sa tomu stránime na Slovensku, aj keď to sa nedá porovnať, tá kvalita tej spoločnosti uh, v tom premyšľaní, keď zrazu máš vplyvy z rôznych kultúr a mm -hmm. no, toto to je tá štvrtá vec. Takže máme štyri. Dobre, super. Tak ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že si tu dnes bola a dúfam, že tak ako som na začiatku povedala, že to pre ľudí bude prínosné, tak sme to splnili a, a bude to pre ľudí prínosné, lebo ja si z toho určite veľa zoberiem. Ja už som si aj z tej mojej prípravy veľa zobrala a teraz si to budem musieť presne, ako si povedala, uh, viac um, zreálniť, viac z seba uvedomiť a, a tak, tak ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, bolo to super. Dúfam, že to ľuďom niečo dalo. Ďakujem za posluch. <laughs> za posluch. <laughs> za posluch.